Ukrajina nebojuje len s Ruskom na frontových líniách, ale aj ďaleko za nimi. Hlboho v ruských regiónoch a na okupovaných územiach tisíce tajných agentov, vrátane Ukrajincov, Tatárov a dokonca aj Rusov, aktívne pracujú proti Kremľu zvnútra. Spoločne tvoria jednotku Átež a ich poslaním je narušiť vojnu akýmkoľvek spôsobom. Od prefíkaných sabotážnych taktík až po zdieľanie informácií zvnútra, títo odvážni agenti poskytujú neoceniteľné služby ukrajinskej armáde a najnovšie úspešné útoky otriasli samotným srdcom Moskvy. Átež, čo je krímsko-tatárske slovo pre ohnivý pohyb, vznikol v lete 2022, krátko po začiatku plnohodnotnej invázie na Ukrajinu. Jeden zo zástupcov skupiny, ktorý vystupuje len pod prezývkou Zoka, vysvetlil v rozhovore pre Centrum pre európsku politickú analýzu, SIPA, ako to všetko začalo. Skupina proukrajinských aktivistov na Kryme, vrátane krymských Tatárov, dostala nápad vytvoriť toto hnutie. Vojna sa naťahovala, Rusko nebolo vôbec schopné dosiahnuť svoje ciele a bolo jasné, že bude vyhlásená mobilizácia. Mobilizácia sa ukázala byť požehnaním pre toto hnutie, keďže ruskí velitelia urobili jednu osudnú chybu. Prinútili ľudí z Krymu pridať sa k ruským jednotkám. To znamenalo, že aktívni členovia Átež sa mohli dostať do armády Kremľa, čo otvorilo oveľa viac príležitostí na sabotáž a ďalšie tajné operácie. Odvtedy sa hnutie začalo rozrastať, ako poznamenáva Zoka. Od začiatku mobilizácie, od jesene 2022, boli prví agenti Átež zmobilizovaní do ruskej armády. Niektorí z nich sa pridali dobrovoľne, niektorých povolali. Od toho momentu sa hnutie rozšírilo. Každý človek mal svoje vlastné dôvody, prečo sa pridal. Niektorí strávili život v orgánoch činných v trestnom konaní a napríklad mali hlboký pocit nespravodlivosti ohľadom invázie. Iní boli len obyčajní ľudia, ktorí cítili, že musia zasiahnuť a zachovať sa správne. Boli aj členovia, ktorých udalosti na Ukrajine zasiahli priamo. Zoka napríklad spomína veľmi emotívny príbeh muža, ktorý prišiel o otca vo vojne a rozhodol sa pridať k Átešu, aby ho určitým spôsobom pomstil. Aj keď sa ich pôvod a príbehy líšia, všetci títo ľudia majú spoločný cieľ – vyhnať Rusko z Ukrajiny a ukončiť vojnu. Svoju misiu vykonávajú rôznymi spôsobmi. Napríklad ku koncu roku 2022 a na začiatku roku 2023 sa objavili správy o tom, že členovia Átež a ďalší partizáni podpaľovali ruské kasárne, vyhadzovali do vzduchu kontrolné stanovištia Národnej gardy a prepadávali konvoje. Veľká časť operácií tohto hnutia sa však neprebieha pod paľbou a výbuchmi, ale v ústraní, kde agenti tajne sledujú ruské vojenské objekty, obranné zariadenia a podniky a zdieľajú získané informácie s Ukrajinou. Odvtedy má hnutie agentov v desiatkách miest, obcí a regiónov, od tých najbližšie k frontovej línii až po mrazivú tundru Sibíri. Sú schopní zhromažďovať obrovské množstvo spravodajských informácií na miestach, ktoré by boli pre sily Kyjeva za normálnych okolností veľmi ťažko dostupné. A tieto informácie sa už viackrát ukázali ako neoceniteľné. Zástupcovia Áteša skutočne tvrdia, že ich agenti zohrali kľúčové úlohy v mnohých ukrajinských operáciách počas počiatočných fáz vojny, vrátane úspešných útokov na plavidlá a infraštruktúru ruskej čiernomorskej flotily v okolí Krymu, ako vyloďovacia loď Minsk, ponorka Rostov na Done a operácia Krabia pasca, útok na veliteľstvo flotily v Sevastopole, ktorý mal za následok smrť desiatok vysokopostavených ruských dôstojníkov. Ako vysvetľuje Zoka, naši ľudia, aktivisti a ľudia priamo na veliteľstve zaznamenali všetky lode v zálive Sevastopol, ktoré z nich boli v oprave, ktoré boli na výcviku, ich harmonogramy výcviku. Vďaka našim informáciám boli obranné sily schopné zaútočiť. Ako však čas plynul a Rusko si čoraz viac uvedomovalo existenciu Áteša, spravodajské služby Kremľa zintenzívnili pátranie po agentoch vo svojich radoch a ich likvidáciu. V dôsledku toho musela skupina byť múdrejšia, nenápadnejšia a strategickejšia vo svojich metódach. Ako poznamenáva Zoka, zvýšené riziko spôsobilo, že niektorí ľudia sa od hnutia vzdialili, pretože sa obávali o svoj život a bezpečnosť svojich blízkych. V roku 2022 bolo viac nadšenia. Mnoho ľudí poháňaných emóciami nás podporovalo a snažilo sa pomôcť, ako len mohli. Emócie opadli a mnohí ľudia, ktorí boli ochotní riskovať, opustili okupované územia. Teraz je to pragmatickejšie, systematickejšie, metodickejšie. Ale to, že sa Átež trochu zmenšil, neznamená, že je menej efektívny. Práve naopak. V skutočnosti sa dá povedať, že toto hnutie sa časom stalo ešte silnejším a vplyvnejším.
V roku 2024 napríklad zorganizovalo projekt s názvom Bund, čo v angličtine znamená vzbura, ktorý zahŕňal vytvorenie súkromného informačného kanála pre ruských vojakov, ktorí váhajú zúčastniť sa na samovražedných frontových útokoch Kremľa. Tento kanál poskytuje týmto vojakom rady, ako môžu napríklad zdržať alebo narušiť frontové operácie tým, že nalejú surové vajcia do motorov vozidiel. Je to výhodné pre všetkých zúčastnených. Vojaci, ktorí sa riadia odporúčaniami tohto kanála, si aspoň na chvíľu predĺžia život a získajú čas na prípadný útek alebo dezerciu. Medzi tým sa ukrajinské sily nemusia obávať, že budú čeliť takému množstvu útočných skupín, ktoré by útočili na ich frontové pozície. Krátko po spustení kanála sa vojaci z viacerých okupovaných území, vrátane Chersonu, Donecka a Záporožia, obrátili na hnutie Átež a potvrdili, že sa riadili jeho radami. Použili naše metódy, naučili sa ich a spôsobili poruchy svojho vybavenia. Nikam nešli. Hodnota tohto sa nedá podceniť. Aj keď sú frontové útoky Ruska v súčasnosti väčšinou neúčinné a často vedú len k masovým stratám v radoch Kremľa, niektoré z nich stále zanechávajú stopu. Niektorým jednotkám sa napríklad občas podarí preniknúť cez ukrajinské línie alebo obsadiť malé kúsky územia, čím rozšíria ruské postavenie a uľahčia si plánovanie ďalších krokov, alebo dokonca obkľúčenie ukrajinských pozícií. Tým, že agenti Atešu tieto útoky zdržujú a narúšajú, obmedzujú schopnosť Ruska viesť vojnu proti Ukrajine. Dávajú veliteľom Kremľa ďalšie problémy na riešenie a spôsobujú im bolesti hlavy, pričom zároveň minimalizujú zbytočné krvi prelievanie na oboch stranách. Ako ďalší príklad činnosti Atešu Zoka uvádza 126. samostatnú pobrežnú obrannú brigádu Čiernomorskej flotily. Táto brigáda je nasadená na Chersonskom fronte a opakovane vykonávala útoky na ostrovy v delte rieky Dnipro. Vďaka Atešu sa tieto útoky zrazu stali oveľa menej účinnými, keďže brigáda hlásila pokazané vodné skútre, poškodené nafukovacie člny a motory, ktoré sa nedali naštartovať, čo bolo všetko výsledkom nenápadných sabotážnych aktivít v radoch Rusov. Zoka tvrdí, že problém sa stal natoľko rozsiahlým a rozšíreným, že ruskí predstavitelia museli nariadiť špeciálne vyšetrovanie jednotiek v tejto oblasti v zúfalej snahe potlačiť tajné operácie Atešu. A to nie je všetko. Operatívci tohto hnutia tiež naďalej zhromažďujú a zdieľajú spravodajské informácie s ukrajinskými obrannými silami. Ich tvrdá práca často zostáva nepovšimnutá, ale ukrajinská armáda ju hlboko oceňuje. V skutočnosti je to len vďaka množstvu informácií zhromaždených týmito agentmi, že ukrajinské sily dokázali zorganizovať a vykonať toľko úspešných útokov na ruskú infraštruktúru. V posledných rokoch pribúdajú správy o útokoch dronov a rakiet na ropné rafinérie, ropovody, sklady munície, zariadenia na skladovanie paliva, továrne na výrobu rakiet, továrne na drony, prístavy a podobne. Atešovi agenti nie sú zapojení do všetkých týchto útokov, ale určite zohrali svoju úlohu v mnohých z nich. Pomáhajú ukrajinským posádkam dronov a raketovým tímom presne zistiť, kde sa nachádzajú kľúčové časti infraštruktúry, ako sú strážené, aké druhy obrany sú v okolí, kde sú uložené alebo umiestnené najcennejšie aktíva a podobne. Zoka uviedol niekoľko príkladov významných útokov, na ktorých sa Ateš podieľal, vrátane útokov na ropné zariadenia na miestach ako Luhansk, Krym a prístav Kaukaz. Spolu s útokom na továreň na pušný prach v Kazani a letisko Baltimore, kde Rusko skladuje značné množstvo bombardérov Su-34 a dronov. A čo sa týka letiska, Zoka uviedol: náš agent tam pracoval a podarilo sa nám vystopovať viacerých operátorov dronov. Potom sa nám podarilo odovzdať informácie na Donecký front. Ako sa takéto incidenty vyskytovali častejšie, Rusko opäť zintenzívnilo svoje agresívne snahy odhaliť agentov Ateša, ale partizánom sa vždy podarilo zostať o krok vpred. Ale skôr než sa pozrieme na to, ako to robia a na niektoré z ich najnovších operácií, ak chcete viac takýchto informácií, určite sa prihláste na odber relácie The Military Show. Takto to rozoberáme každý týždeň. Neuveriteľné je, že jedným zo spôsobov, ako si Ateš dokázal udržať takú efektivitu a zároveň sa vyhýbať odhaleniu, je práca priamo pod nosom Rusov. Naverboval a spolupracoval s veľkým počtom ruských vojakov, bez toho, aby si to ich velitelia vôbec uvedomili. To nie je vôbec prekvapujúce, pretože ako vojna postupovala a morálka Ruska klesala, čoraz viac vojakov Kremľa si začalo uvedomovať realitu situácie, v ktorej sa ich krajina ocitla.
Pochopili, aká zbytočná a márna je táto tzv. Špeciálna vojenská operácia a videli, ako sa s ich kránmi zaobchádza len ako s potravou pre delá, ktoré je opakovane hádzané do mlynčeka na mäso v nezmyselných útokoch na frontovej línii. Mnohí z nich nechcú byť toho súčasťou, ale prihlásili sa alebo boli donútení vstúpiť do armády skôr, než si uvedomili pravdu. Teraz, keď sú medzi dvoma mlynskými kameňmi, ale stále chcú urobiť správnu vec, títo vojaci sú ochotní spolupracovať s Ukrajincami, aby zvnútra podkopali vojnové úsilie Moskvy. A Zoka má nespočetné množstvo príbehov o ruských vojakoch, ktorí sa postavili a riskovali svoju bezpečnosť, aby získali spravodajské informácie, ktoré zachraňujú životy. Na Záporožskom fronte sa ozval aktívny vojak a odovzdal plány na útok na jednu dedinu. To pomohlo ukrajinským obranným silám identifikovať skutočný smer útoku, nie ten falošný, ktorý mal oklamať našich obrancov, a podarilo sa im útok odraziť. Na celej frontovej línii sa odohralo mnoho podobných príbehov, kde si ruskí velitelia mysleli, že majú nejakú výhodu alebo že prekvapia svojho nepriateľa, ale Ukrajina bola pripravená a čakala, aby ich chytila do pasce. A to všetko vďaka Atešovi. Agenti tohto hnutia tiež naďalej vykonávajú aktívne sabotážne misie. Pretrhli komunikačné linky, ktoré Rusko používa na volanie, koordináciu a plánovanie svojich vojenských operácií a zároveň narušili a poškodili železničný systém. To bolo kľúčovou súčasťou vojnového stroja Kremľa, pokiaľ ide o zásobovanie vojakov jedlom, vodou, muníciou a zbraňami. Napríklad v apríli 2026 sa objavili správy o tom, že odbojové hnutie Ateš zničilo vojenskú lokomotívu v Rostovskej oblasti. Incident sa odohral pri železničnej stanici Likaja, ktorá je kľúčovým tranzitným uzlom pre vojenský náklad smerujúci do okupovaného územia Záporožia. Vlakmi, ktoré prechádzajú touto oblasťou, sa často preváža munícia, palivo a dokonca aj obrnené vozidlá. Vďaka hnutiu Ateš však jeden z týchto vlakov už túto cestu nikdy neabsolvuje. Skupina uviedla, že cena zničeného rušňa bola minimálne $150,000 a dodala: skutočné náklady pre Rusko sú však oveľa vyššie. Ruské železnice už teraz čelia akútnemu nedostatku prevádzky schopných rušňov a ich opravárenské kapacity sú prakticky vyčerpané. Každé koľajové vozidlo je dôležité a teraz je o jedno menej. Zničenie rušňa tiež spôsobilo zastavenie vlakovej dopravy v danej oblasti, pričom viaceré vojenské vlaky museli čakať, kým sa predstavitelia ruských železníc snažili zvládnuť krízu. Neskôr v tom istom mesiaci Ateš opäť zaútočil. Podľa vlastného vyjadrenia hnutia sa jednému odvážnemu agentovi podarilo preniknúť do elektrickej rozvodne v okupovanej Luhanskej oblasti. Po vniknutí dnu operatívec zničil elektrický transformátor, čo skoro vypukol požiar, ktorý zachvátil ďalšie zariadenia a účinne vyradil stanicu z prevádzky. Tá istá stanica je zodpovedná za napájanie nedalekého železničného uzla, ktorý pravidelne využívajú aj ruské vojenské zásobovacie vlaky. Keďže stanica bola vážne poškodená, uzel mal tiež problémy s fungovaním. Hlásených bolo niekoľko meškaní vlakov, keďže okupačné sily sa museli prispôsobiť situácii a hľadať alternatívne zásobovacie trasy. Opäť je konečným výsledkom to, že dôležité zásoby sa nedostávajú tam, kam ich Rusko potrebuje. Frontové jednotky sú ochudobnené o zdroje, čo nie lenže ovplyvňuje morálku, ale zároveň výrazne sťažuje veliteľom na týchto miestach plánovanie a realizáciu útokov. Samostatne sa tieto incidenty môžu zdať malé, ale ich dôsledky sa sčítavajú. Každá akcia zvyšuje tlak na logistiku nepriateľa, čím zdôrazňuje mimoriadnu a často prehliadanú hodnotu partizánskych aktivít zameraných na zásobovacie reťazce a koordináciu. A je jasné vidieť, že Moskva má už Atešove kúsky plné zuby. Skupina bola oficiálne zaradená medzi teroristické organizácie už v roku 2024 spolu s ďalšími partizánskymi a odbojovými hnutia. V dôsledku toho po Atešových operatívcov nepátrajú len miestne orgány činné v trestnom konaní, ale aj najvyššie autority v krajine. Zoka poznamenáva, že skupinu prenasledujú agenti Federálnej bezpečnostnej služby FSB spolu s Ruskou národnou gardou a hlavným riaditeľstvom generálneho štábu GRU. A Rusko sa nebojí hrať nečisto v snahe vypátrať tých, ktorí sa snažia narušiť jeho operácie zvnútra. Zoka poznamenáva, že nepriateľ napríklad vytvoril množstvo falošných účtov, vydávajúcich sa za Ateš na sociálnych sieťach ako Telegram. Ruskí spravodajskí agenti sa na týchto kanáloch vydávajú za operatívcov Ateš v nádeji, že prilákajú ľudí, ktorí by sa chceli pridať k ich hnutiu a potom na nich nastražia pasce, aby ich prichytili pri čine. Bohužiaľ, hoci mnohí ľudia sú dosť bystrí na to, aby sa týmto pasciam vyhli, to isté sa nedá povedať o všetkých.
Napríklad v marci 2024 došlo k incidentu, pri ktorom bol 13-ročný chlapec oklamaný jedným z týchto kanálov. Ruskí podvodníci ho najprv požiadali, aby zhromažďoval fotografické a videoinformácie o mieste, kde boli dočasne rozmiestnené ruské jednotky, a potom zvýšili svoje požiadavky a žiadali ho, aby spáchal teroristické útoky a dokonca pripravil streľbu v škole. Ako potvrdzuje Zoka, skutočný Ateš by nikdy nič také neurobil. Nemá záujem ubližovať civilistom ani spôsobovať chaos vlastnému obyvateľstvu. Jeho agenti sa zameriavajú výlučne na vojenské ciele a používajú utajené prostriedky na narušenie ruského vojnového úsilia. Bohužiaľ, tento incident poškodil povesť skupiny, pretože niektorí ľudia uverili správam ruských médií, že Ateš skutočne plánuje teroristické aktivity. Dokonca aj niektorí z našich agentov nám písali a vyjadrovali svoju nespokojnosť. A museli sme im vysvetliť, že to nie je pravda. Bola to pasca. Máme morálne hranice, nie sme teroristi. Našťastie sa skupina čoskoro zotavila a odtedy je čoraz silnejšia. Zoka poznamenáva, že Ateš zaznamenal príval nových rekrútov v okupovaných oblastiach Donecka a Luhanska, ktoré sú už viac ako 10 rokov čiastočne pod kontrolou Ruska. Verí, že mnohí ľudia v týchto regiónoch majú dosť ruskej okupácie, korupcie a nesplnených sľubov. Skutočne, správy ukazujú, že napriek tomu, že prezident Vladimír Putin sľuboval oslobodiť ľudí z Donbasu od fiktívneho ukrajinského útlaku, kvalita života v týchto oblastiach po príchode ruských vojsk prudko klesla. Napríklad v Luhansku je čoraz bežnejšie, že miestni obyvatelia nedostanú za svoju prácu zaplatené aj niekoľko mesiacov. Niektorí dokonca prišli o prácu a boli nahradení Rusmi, zatiaľ čo mnohým vojna poškodila alebo zničila domovy a odvtedy zostali bez strechy nad hlavou, pričom ruské úrady im neposkytli primerané ubytovanie. Ako poznamenáva Zoka, ľudí podvádzajú, cítia sa urazení a chcú spôsob, ako bojovať proti nespravodlivosti. Aj Rusi naďalej kontaktujú skupinu vo väčšom počte, ako plynú mesiace. Každý z nich má na to svoje vlastné dôvody. Niektorí len hľadajú spôsob, ako si privyrobiť. Iní sa cítia uväznení v ruskej armáde a hľadajú akýkoľvek spôsob, ako sa dostať von. Potom sú tu tí, ktorí stratili ilúzie o vojne, alebo majú pocit, že ich podvodom dostali na front. Teraz približne 2000 agentov a informátorov tvorí toto obrovské hnutie, ktoré sa od tých prvých dní v lete 2022 výrazne zdokonalilo. Agentom sú teraz k dispozícii pokročilejšie bezpečnostné nástroje na vyhýbanie sa odhaleniu, napríklad VPN na zakrytie ich online aktivít a jednorázové zariadenia, ktoré im umožňujú zostať v kontakte s ostatnými partizánmi bez toho, aby boli odhalení. Medzi tým Moskva naďalej márne zápasí vo svojich slabých pokusoch čeliť aktivitám Ateša, pričom Zoka poznamenáva, že v niektorých regiónoch je Ateš klasifikovaný takmer na rovnakej úrovni hrozby ako oficiálna ukrajinská spravodajská služba GUR. Ako uzatvára, berú nás veľmi vážne a tak by aj mali. Ruskí vojaci sú vydesení. Nejako si už začali zvykať na zvuk dronov bzučiacich nad hlavami. To je jednoducho povaha vojny s Ukrajinou, ale to, čo teraz vidíme, je iné. Ako z iného sveta. Hrôza z nebies, ktorá je tichá, nezistiteľná a zabíja ruských vojakov po desiatkách. Alebo povedané na rovinu, Putinovi poskokovia sú vystrašení a mali by byť. Martenia pristáli. A sú len začiatkom vlny AI poháňaného ničenia, ktorá sa valí na ruské sily. Máme prvé náznaky toho, čo Ukrajina priniesla na boisko, nie priamo z Ukrajiny, ale z Ruska a jeho vystrašených bezpečnostných služieb. Dňa 21. apríla ruská tlačová agentúra TASS priniesla citát zo zdroja v ruských bezpečnostných službách, ktorý hovoril o niečom monštruóznom na oblohe. Takéto drony je ťažké vopred lokalizovať pomocou detektorov dronov, povedal zdroj hrozivo. Zdroj potom týmto novým dronom dal meno a vysvetlil, prečo z nich má každý ruský vojak na Ukrajine práve teraz plné nohavice. Kľúčovou vlastnosťou dronu Martian je, že pracuje takmer úplne potichu. Je ho možné počuť len vtedy, keď sa rúti na cieľ, čo ešte viac sťažuje personálu na stanovišťach určiť, kedy sa Martian chystá zaútočiť, prezradil zdroj. Tichý, smrteľný, ako by ani nebol z tohto sveta. Začína to vyzerať, ako by sa Rusko ocitlo v sci-fi vojne, do ktorej prišlo s tankami a živou silou a nemá žiadne odpovede na to, čo Ukrajina vypustila. Neznáme ruské zdroje nie sú jedinými, ktoré zdôrazňujú hrôzu z Marťanov. V Holivke, kde ukrajinské nadpozemské dróny spôsobujú najväčší chaos, ruský dosadený starosta mesta Ivan Prechodko s vytreštenými očami opisoval, s čím sa teraz musia Putinovi poskokovia vyrovnávať. Nové ukrajinské drony majú cestovnú rýchlosť až 300 km za hodinu, hovorí Rýchodko, čo ich robí rýchlejšími ako väčšina FPV a dronov na optickom vlákne, ktoré sa vyskytujú na frontovej línii.
Skutočný problém pre Rusko je jednoduchý. Nové ukrajinské dróny už nelietajú pod vedením operátora, ale sú riadené umelou inteligenciou. Sú nezistiteľné pre systémy elektronického boja a detektory drónov ich nezachytia, prezrádza Reed Chodko. Ukrajina o týchto dronoch veľa nehovorí, čo tiež znamená, že z oficiálnych zdrojov veľa nevieme o tom, čo sú Marťania. Ale niekoľko vecí vieme. Jednou z nich je prekvapivý vplyv spoločnosti Google, ktorý je teraz viditeľný na boisku. Zostaňte s nami, aby ste sa dozvedeli, ako toto spolu s ďalšími zaujímavými informáciami o Marťanoch všetkých prekvapilo. Ale zatiaľ je realitou to, že technické špecifikácie nových ukrajinských dronov poháňaných umelou inteligenciou sú menej dôležité ako to, čo tieto drony robia, keď sú nasadené. France24 opakuje tvrdenie, že tieto drony sú úplne tiché až do momentu, keď sa rútia na nešťastného ruského vojaka. K tomu sa pridáva aj schopnosť týchto nových dronov lietať tak nízko nad zemou, že ich protivzdušná obrana nedokáže zachytiť. Radary namierené k oblohe toho veľa nezmôžu proti leteckej hrozbe, ktorá sa drží pri zemi. A keď sa k tomu pridá aj umelá inteligencia a vysoká deštruktívna sila, problém sa ešte viac zhoršuje. Keď tieto neodhaliteľné drony nelikvidujú ruských vojakov, narážajú priamo do obranných systémov, ktoré ich majú odhaliť. Pre Rusko to znamená jednoduchú vec. Keď Marsovčania pristáli, vznikli medzery pre ďalšie drony a zbrane. Vráťme sa k tomu, čo vieme o týchto dronoch. Máme cestovnú rýchlosť, 300 km za hodinu nie je nič, čo by sa malo podceňovať. Vieme tiež, že sú tiché a prakticky neodhaliteľné a že je v nich zapojená nejaká forma umelej inteligencie. Ale odkiaľ pochádzajú a prečo sa práve k tomuto konkrétnemu bezpilotnému lietajúcemu prostriedku zo všetkých dronov, ktoré Ukrajina zaviedla na boisko, Rusko správa, ako by prišiel z vesmíru? Na druhú otázku môžeme odpovedať vďaka informáciám z denníka New York Times. Odhaľuje, že Marťan, aspoň v skorších verziách tejto technológie, zrejme lieta už od začiatku januára 2025. Vtedy bol známy ako Čmeliak. Šumy o jeho schopnostiach sa objavili, keď Ukrajina vyskúšala svoju novú zbraň. Podľa správy sa v januári Čmeliakovi podarilo autonómne zastaviť ruský logistický nákladný automobil priamo na mieste. O niekoľko mesiacov neskôr ďalší Čmeliak bez akéhokoľvek zásahu človeka doletel a zasiahol ruské obrnené vozidlo, ktoré používalo systémy elektronického boja určené práve na zabránenie takýmto útokom. V Rusku sa rozšírila správa, že Ukrajina má nový typ dronu, ktorý sa nedá zastaviť rušičkami. Rusko si stanovilo za prioritu získať jeden z ukrajinských dronov a čoskoro zistilo, že jediný spôsob, ako to dosiahnuť, je zostreliť ho. Viac šťastím než zručnosťou sa Rusku podarilo zostreliť jeden len pár dní po útoku Čmeliaka na obrnené vozidlo. Trosky z nového ukrajinského dronu boli odoslané do Centra pre integrované bezpilotné riešenia, čo je jeden z hlavných ruských výrobcov dronov so sídlom pri Moskve. Centrum prehľadalo trosky a Čmeliakovi dali nové meno Marťanin, čo v ruštine znamená Marťan. To meno nevzniklo len tak náhodou. Dôvodom, prečo Rusko udelilo ukrajinskému novému dronu takýto mimozemský názov, bola možná účasť organizácie, ktorú by nikto nikdy nečakal, že sa zapojí do vojny na Ukrajine. Nie Google, k tomu sa ešte dostaneme. NASA. Nechceme tým povedať, že NASA priamo vyvinula dron Mars pre Ukrajinu, ale podľa Ruska sa dá bezpečne predpokladať, že technológia, ktorá umožňuje dronu Mars nepozorovane preniknúť medzi toľkých ruských vojakov a vojenskú techniku, pochádza z programu NASA Ingenuity. Ešte v roku 2020 NASA vyslala svoj vrtuľník Ingenuity na Mars, planétu, ktorá dala dronu meno. Prvýkrát zvietol v apríli 2021 a počas nasledujúcich 3 rokov tento experimentálny dron absolvoval 72 letov, pričom všetky boli vykonané s cieľom zistiť, ako dobre môže dron lietať na planéte ako Mars. Dron Ingenuity prekonal všetky očakávania. Samotná NASA uviedla, že dron nakoniec lietal vyššie a rýchlejšie, než sa pôvodne predpokladalo. A podľa denníka New York Times dron Ingenuity vykonal mnohé z týchto letov autonómne. V Centre pre integrované bezpilotné riešenia sa začali ozývať varovné zvony. Do mesiaca alebo 2 sa začali vytvárať správy, ktoré prakticky kričali o možnom zapojení USA do vytvorenia desivého nového ukrajinského dronu. Jeden z týchto správ vyhlásil, že Marťan predstavuje vážnu hrozbu a tiež uviedol: neexistujú žiadne účinné protiopatrenia a v blízkej budúcnosti sa ani neočakávajú. Preklad. Ukrajina práve priniesla na boisko takmer nezastaviteľný dron a jediný spôsob, ako ho zostreliť, je mať šťastie a trafiť ho. Rusko má pravdu. Vo všetkom. Vrátane zapojenia USA. Nie sú to však len stopy NASA, ktoré vidíme na ukrajinských marťanských dronoch. Je tu ešte jeden vplyv, ktorý je oveľa priamejší vo svojom zapojení. Tento vplyv pochádza priamo od spoločnosti Google a jej snahy ísť proti prúdu, aby Ukrajina mala všetko potrebné na boj proti ruskej agresii. To samo o sebe mení všetko pre Ukrajinu. Ale skôr než sa ponoríme hlbšie, pripomíname vám, že sledujete reláciu Vojenská show.
Ak je toto ten typ informácií, ktorý chcete vidieť, uistite sa, že ste prihlásení na odber relácie Vojenská show. Vplyv, ktorý sa jasne prejavil na drone Marťan, je bývalý šéf Google Eric Schmidt. Schmidt ide ďalej ako väčšina individuálnych podporovateľov Ukrajiny. Nestačí mu napísať pár šekov a povedať pár pekných slov. Schmidt využíva svoju kombináciu technologických znalostí a finančnej sily na vybudovanie zbrojnej výroby, ktorý spôsobuje ruským vojakom nočné mory. Marťan je jednou z týchto zbraní a je produktom startupu vedeného Schmidtom s názvom White Stalk. Forbes odhalil existenciu tohto prísne tajného vojenského projektu už v januári 2024, hoci sme o ňom potom niekoľko mesiacov veľa nepočuli. Ale to, čo sme vtedy počuli, stačilo na to, aby to presvedčilo každého, kto tomu venoval pozornosť, že White Stalk by mohol byť pre Ukrajinu zásadným zlomom. Schmidt sa pustil do práce a začal získavať niektorých z najlepších a najbystrejších ľudí zo Silicon Valley. Bývalí zamestnanci spoločnosti ako Apple, SpaceX a Schmidtovej bývalej firmy Google skončili vo White Stalk, kde pracujú po boku bývalých členov amerických federálnych agentúr. Začali sa organizovať hackatony. Schmidt využíva svoj značný vplyv, aby sa dostal k technológiám, ku ktorým by sa žiadna iná súkromná firma nedostala. Projektom bolo, a stále je, vytvorenie dronov využívajúcich umelú inteligenciu, ktoré môže využívať Ukrajina. Práve z tejto práce pochádza Martian. Technológia, ktorá začala svoj život v laboratóriu NASA a skončila na Marse, si teraz našla cestu na Ukrajinu. Na navigáciu nepotrebuje GPS, stačí autonómne skenovanie terénnych prvkov. Elektrický motor s hmotnosťou okolo 10 kg mu pomáha zostať tichým. Je lacný. Používa pokročilé elektrooptické systémy detekcie a rozpoznávania cieľov, ktoré využívajú umelú inteligenciu na zabezpečenie presného zásahu požadovaného cieľa. A dokonca aj videá a údaje, ktoré posiela späť na Ukrajinu, používajú pokročilé šifrované signály, ktoré Rusko nedokáže prelomiť, čo znamená, že Putinovo vojenské vedenie nedokáže získať žiadne stopy o novom drone ani z vystrašených výrazov tvári vojakov, ktorí ho vidia prichádzať. Marťan nie je len zbožné prianie. Nie je to nejaký šialený nápad vymyslený boháčom, ktorý má viac peňazí ako rozumu. Marťan je úplne skutočný. Práve teraz ničí ruské jednotky a techniku. A to je pre Putina veľký problém. Je to však len špička ľadovca, pretože za pozornosťou, ktorú priťahuje dron Marťan, sa skrýva oveľa väčší problém, s ktorým sa Rusko musí vyrovnať. Ukrajinská AI revolúcia je už v plnom prúde a Rusko výrazne zaostáva. Ukrajinské ministerstvo obrany už dalo jasne najavo, že umelú inteligenciu považuje za skutočný zlomový faktor boju Ukrajiny proti Rusku. Dňa 4. mája to jasne vyjadril generálny riaditeľ Ukrajinského centra pre obrannú umelú inteligenciu A1 Danilo Cvok vo vyjadreniach zverejnených ministerstvom. Podľa Cvoka použitie umelej inteligencie na Ukrajine nie je o vytvorení 100% autonómneho boiska. Ide o efektívnosť a vytváranie zbraní, ktoré minimalizujú riziko pre ukrajinských vojakov a zároveň maximalizujú škody spôsobené Rusku. A nie len to, vyhlasuje Cvok, ale práca spoločnosti ako Defense AI Center A1, ktorá spolupracuje s vládou Spojeného kráľovstva, je nevyhnutná na ochranu demokracie v celom západnom svete. Demokracie musia rozvíjať obranné schopnosti. Bez umelej inteligencie nemôžu efektívne chrániť mier, vyhlasuje Zvok. Komentáre možno trochu poznačené vlastným záujmom od guru v oblasti AI technológií. Ale Svokové silné reči odhaľujú, že Ukrajina považuje zbrane poháňané umelou inteligenciou, ktoré zavádza na boisko, za jeden z najdôležitejších pokrokov v boji proti Putinovmu autoritárstvu. Marťan je popredí novej vlny dronov poháňaných umelou inteligenciou, ktoré rozbíjajú ruskú ofenzívu. A ukrajinská vlna využívania umelej inteligencie sa netýka len dronov. Niekoľko ďalších zbraní je automatizovaných, aby Ukrajine poskytli výhodu proti Putinovým plieniacim silám. K týmto zbraniam sa dostaneme o pár minút. Zostaňme chvíľu pri dronoch. Vedúci ukrajinskej prezidentskej kancelárie a bývalý jeden z hlavných mužov ukrajinskej spravodajskej služby Kirilo Budanov tvrdil, boisko dosiahlo bod, kde sa naráža na limity existujúcich technológií, čo núti k vzniku nových technológií, ak má Ukrajina zostať vpredu. Je potrebný prechod na autonómne systémy. Tie by mali byť platformami schopnými samostatne identifikovať ciele a manévrovať bez priameho ľudského riadenia. Ukrajina už má v tejto oblasti určité vývojové projekty a očakáva sa, že sa v blízkej budúcnosti stanú významným a potenciálne neočakávaným faktorom na boisku, vyhlasuje Udanov. Takže možno ešte nie sme v bode, keď je boisko na 100% autonómne, ale zdá sa, že práve o to Ukrajina usiluje. Ukrajina toto všetko nehovorí len pri úvahách o nejakej teoretickej budúcnosti. Do snahy urobiť boisko čo najautonómnejším sa investujú peniaze aj čas. Spoločnosti ako Swarma, ktorá vyvíja softvér na koordináciu rojov dronov zahŕňajúcich rôzne typy bezpilotných lietadiel, pracujú na tom, aby sa ukrajinská AI technológia čo najviac rozšírila medzi jej silami bezpilotných systémov.
Technológia spoločnosti Swarma bola podľa portálu Ukraine Arms Monitor použitá už vo viac ako 100 000 misiách na Ukrajine od jej zavedenia v apríli 2024. Spoločnosti ako Whitestall vyvíjajú špecifickejšie technológie a drony, pričom aj jednotlivé systémy môžu poslúžiť ako inšpirácia pre budúce generácie dronov, ktoré Ukrajina nasadí na bojsku. Ukrajina má viac než dosť spoločností, ktoré pracujú na tom, aby sa jej stratégia založená na dronoch stala realitou. V sektore dronov už existuje skutočný gigant obranného priemyslu a podľa denníka Kiev Independent sa očakáva, že v roku 2026 vyrobí pre Ukrajinu až 7 miliónov dronov. To predstavuje približne 19 000 dronov vyrobených denne. Pričom niektoré stoja len $500, no aj tak dokážu zničiť ruské systémy v hodnote miliónov dolárov, ako napríklad protivzdušnú obranu, ktorá teraz tak zlyháva proti Marťanovi. Na poli umelej inteligencie má Ukrajina už viac ako 200 spoločností, ktoré vyvíjajú drony a technológie súvisiace s dronmi využívajúce umelú inteligenciu. Tieto spoločnosti spolu zaregistrovali viac ako 300 vývojov dronov súvisiacich s umelou inteligenciou na ukrajinskej platforme Brave One, ktorú Ukrajina vytvorila na zabezpečenie spolupráce medzi svojimi decentralizovanými výrobcami dronov a na zabezpečenie priamej podpory týchto výrobcov zo strany ukrajinskej vlády. Na bojsku má momentálne Ukrajina viac ako 70 systémov, ktoré využívajú technológiu umelej inteligencie. Už sme vám povedali, že Marťan, akokoľvek desivý je pre Putinových vojakov, je len špičkou ľadovca. Toto sme mali na mysli. Ukrajinský nadpozemský dron stojí na čele celej revolúcie, ktorá spôsobuje, že ruské nohavice sú hnečie ako nosy Putinových prisluhovačov. Vidíme, že Ukrajina teraz vstupuje do novej fázy vojny, ktorá sa nepodobá ničomu, čo sme doteraz videli. Integrácia umelej inteligencie umožňuje ukrajinským dronom autonómne identifikovať a zamerať ciele, a to aj pri navigácii v zložitých podmienkach, ktoré sú plné elektronického boja. Tieto drony dokážu spracovať oveľa viac údajov, omnoho rýchlejšie, než by to dokázal človek, čo už teraz umožňuje robiť úpravy v reálnom čase. V tom, čo ukrajinské drony robia s minimálnym zásahom ľudsať operátorov. Sme svedkami úsvitu autonómie v praxi a nebude to dlho trvať, kým slnko dronov s umelou inteligenciou vystúpi tak vysoko, že spáli Rusko. Každý jeden deň sa testujú nové prototypy dronov a softvéru, pričom veľká časť z toho je financovaná Ukrajinou a jej partnermi. Teraz máme ľudí ako Erik Schmidt, ktorí vystupujú ako križiaci za ruskú vec a podkladajú svoje slova vlastnými peniazmi, aby priniesli technológie, ktoré pôsobia, ako by boli vyťahnuté zo Star Wars. Zbranie, ktoré boli kedysi obmedzené optickými káblami pripojenými k ním, alebo znalosťami, ktoré mali ich operátori o bojsku, sú teraz schopné lietať v rojoch, vyberať si ciele počas letu a prekonávať všetky prostriedky, ktoré má Rusko na ich zastavenie. Ale pred cvitaním nového dňa musí Ukrajina ďalej budovať. Umelá inteligencia jednoznačne ponúka množstvo výhod v oblasti dronov. Ale ak je niečo, čo sme sa o Ukrajine naučili, odkedy Putin začal svoju inváziu, je to, že Ukrajina nikdy nenechá objav nevyužitý, keď ho raz urobí. Drony s umelou inteligenciou sú v popredí autonómnej revolúcie, ale Ukrajina integruje umelú inteligenciu do oveľa väčšieho množstva zbraní, než len do Martiana a jemu podobných. Začíname vidieť umelú inteligenciu všade, a to znamená zlé správy pre Rusko. Dňa 9. mája denník Kiev Post odhalil, že Ukrajina vyvinula novú väžu s umelou inteligenciou prostredníctvom klastru Brave One, ktorá sa používa na sledovanie a ničenie ruských dronov riadených cez optické vlákno. Tieto typy dronov sú podobné ukrajinským dronom s umelou inteligenciou v tom, že ich nemožno zastaviť elektronickým bojom, hoci nie sú autonómne a sú obmedzené dĺžkou svojich káblov. Odpoveďou Ukrajiny na tieto drony je viac umelej inteligencie zabudovanej do veží, ktoré sú teraz aktívne v 10 jednotkách na bojisku a pravdepodobne sa čoskoro rozšíria a stanú sa štandardnou obranou proti jednej z najdôležitejších zbraní, ktoré má Rusko na frontovej línii. Dokonca vidíme, že Ukrajina začleňuje umelú inteligenciu aj do iných zbraní, ktoré pôsobia ako z iného sveta. Rovnako 9. mája portál Interesting Engineering informoval, že Ukrajina testuje nový protidronový láser s dosahom približne 5 km. Tento laser, nazvaný Trizub, vstúpil do svojej záverečnej testovacej fázy pred nasadením na bojisku. S laserovou obranou môže Ukrajina zostreľovať ruské drony Šáhid prakticky bez nákladov, keďže nie je potrebné vyrábať fyzické náboje ani zachytávacie drony. Laser už bol úspešne otestovaný proti cieľom s veľkosťou len 18 cm, čo znamená, že Šáhidy nebudú problém. A umelá inteligencia sa používa na rýchle sledovanie a zameranie prichádzajúceho ruského dronu skôr, než láser vystrelí. Tak rýchlo, že dron je zostrelený skôr, než si vôbec uvedomí, čo ho zasiahlo. A pamätáte si, ako sme už skôr spomínali, že Ukrajina považuje tento druh technológie za taký dôležitý, že verí, že môže ochrániť samotný koncept demokracie? To nie sú len prázdne reči zo strany Ukrajiny.
Časopis NS v apríli odhalil, že Ukrajina poskytuje údaje, ktoré zhromažďuje zo svojich dronov a systémov založených na umelej inteligencii svojim západným spojencom, aby ich mohli využiť na trénovanie vlastných modelov umelej inteligencie. To znamená, že umelá inteligencia sa pre Ukrajinu na boisku stáva viac než len nástrojom. Drony ako Marťan naháňajú Putinovi a jeho prisluhovačom ešte väčší strach, pretože Ukrajina aktívne využíva zhromaždené údaje na to, aby sa stala ešte dôležitejšou pre krajiny, ktoré chcú čeliť Putinovej tyranii. Pokroky Ukrajiny sú prínosom pre celý Západ. A to znamená, že Rusko čelí Západu, ktorý je čoraz jednotnejší, nielen ideologicky, ale aj z hľadiska schopnosti vysporiadať sa s Ruskom. Rusko sa snaží držať krok, vyvíja vlastné drony s umelou inteligenciou a snaží sa túto technológiu nasadiť proti Ukrajine. Ruské drony sú náchylné na chyby a nie sú také vyspelé ani ako skoršie verzie ukrajinskej technológie umelej inteligencie. Podľa vlastných správ Ruska dosahuje autonómne koncové navádzanie ukrajinských dronov, ako je napríklad dron Marťan, priamu úspešnosť zásahu viac ako 70%. Čo je neuveriteľné vzhľadom na protivzdušnú obranu, elektronický boj a všetky ostatné prostriedky, ktoré Rusko vytvorilo. Realita, ktorej teraz musí čeliť Vladimír Putin, je jednoduchá. Marťania pristáli. A sú len začiatkom série ukrajinských inovácií, ktoré zmenili pravidlá modernej vojny. Technológia sa bude zlepšovať. Rusko bude mať v nohaviciach čoraz väčšie škvrny. A umelou inteligenciou poháňané zabíjanie, ktoré sa už deje a bude sa len zhoršovať, má potenciál zastaviť Putinovú inváziu priamo na mieste. Rusko je vojnová zóna. Áno, celé Rusko. Letecké základne v plameňoch, ropné rafinérie horia, drony zasahujú ciele stovky míľ od frontu, ako by to nič nebolo. Miesta, ktoré mali byť nedotknuteľné, sú teraz zasiahnuté. A odkaz je jasný. Nikde nie je bezpečne. A tu je to, čo Moskvu naozaj páli. Toto sa nestalo zo dňa na deň. Budovalo sa to celé roky. Jeden úder za druhým, každý hlbší, odvážnejší a ťažšie zastaviteľný. Rusko si myslelo, že môže prekročiť ukrajinské hranice a vziať si čo chce. Neočakávalo veľký odpor a určite nečakalo, že bude musieť znášať odvetné útoky na vlastnom území. Ale Rusko sa fatálne mýlilo. Ukrajina sa bránila svoje územie. A ako čas plynul, zašla ešte ďalej. Spustila útoky dronmi, raketami a dokonca celé vpády do ruských regiónov. Postupne útok za útokom Ukrajina priniesla vojnu priamo do Ruska. Premenilo to celú krajinu na aktívnu vojnovú zónu, až do takej miery, že bývalý minister obrany a súčasný tajomník Bezpečnostnej rady Sergej Šojgu v marci 2026 priznal, že žiadny región Ruska sa nemôže cítiť bezpečne. Takže tu je pohľad späť na to, ako sa to všetko stalo, ako Rusko tak veľmi zlyhalo pri dosahovaní svojich cieľov a ako sa Ukrajina postavila na odpor, vzdorovala všetkým očakávaniam a svojmu nepriateľovi dala poriadne ochutnať jeho vlastnú medicínu. Pretože keď vojna začala, samotná myšlienka, že by Ukrajina dokázala uskutočniť čo i len menší útok na ruskom území, bola prakticky nepredstaviteľná. Tieto dve krajiny síce boli susedmi s úzkymi historickými väzbami a kultúrnymi spojeniami, ale čo sa týka vojenských záležitostí, boli od seba na míle vzdialené. Jedna bola skutočným Goliášom vojenského sveta, historickou silou s jednou z najväčších a najsilnejších pozemných armád na svete. Tisíce tankov, 10 000 obrnených vozidiel, sovietske sklady naplnené až po okraj technikou a muníciou, obrovské množstvá delostrelectva, bômb a rakiet, pripravených spôsobiť nepredstaviteľné škody. A aby toho nebolo málo, Rusko sa mohlo pochváliť aj svetovou špičkou vo vzdušných a námorných silách a takmer miliónom príslušníkov v činnej službe. Naopak, Ukrajina bola v porovnaní s hlavnými vojenskými veľmocami len nepatrnou bodkou na radare. Nebola vôbec považovaná za vážnu silu a preto mnohí odborníci očakávali, že ak Rusko zaútočí, Ukrajina bude mať problém klásť akýkoľvek odpor. Aj tí najoptimistickejší analytici si mysleli, že Ukrajina by mohla aspoň ubrániť časti svojho územia, ale neočakávali, že by sily Kieva dokázali spôsobiť Rusku vážnejšie škody na majetku alebo infraštruktúre za hranicami Ukrajiny. Ale netrvalo dlho, kým sa objavili prvé náznaky skrytej sily Ukrajiny. Už po niekoľkých mesiacoch vojny sa začali šíriť fámy. Šepkalo sa o útokoch na zariadenia v Rusku, napríklad na ropný sklad v Belgorodskej oblasti. Mnohé z týchto incidentov však neboli potvrdené. O niektorých sa dokonca verilo, že ich Kremeľ zámerne vymyslel, aby vyvolal verejný hnev proti Ukrajine a posilnil podporu vojny. Ale ako plynuli týždne a mesiace, zdalo sa, že týchto incidentov začína pribúdať. V pohraničných oblastiach Ruska dochádzalo k podozrivým výbuchom, vypukli požiare v ropných skladoch a dokonca sa objavili aj útoky dronov.
Neskôr sa ukázalo, že aspoň niektoré z týchto útokov nevykonali ukrajinské sily, ale protivojnové skupiny v rámci Ruska. Sabotéri zo skupiny Stop the Wagons napríklad zničili časti vlastnej železničnej infraštruktúry, aby spomalili tok zásob a munície na frontové línie. A aj keď Ukrajina nebola za tieto útoky priamo zodpovedná, boli to prvé dôkazy o tom, že Rusko túto tzv. Špeciálnu vojenskú operáciu neprežije bez újmy. A ku koncu roku 2022, menej než rok po začiatku vojny, Ukrajina uskutočnila svoj prvý potvrdený útok. V skutočnosti 2 útoky. Stali sa na leteckých základniach Engels a Džagilevo hlboko na území Ruska, mnoho míľ za hranicami Ukrajiny. Tieto základne slúžili na umiestnenie niektorých z najcennejších a najmodernejších ruských bombardovacích lietadiel. Lietadlá ako Tupolev 95 strategický bombardér, zavedený počas éry Sovietskeho zväzu, ktorý sa používa na vykonávanie útokov riadenými strelami na ukrajinskú infraštruktúru. Dňa 5. decembra 2022 boli obe tieto letecké základne zapálené Ukrajinou, ozývali sa výbuchy a boli hlásené škody na infraštruktúre aj lietadlách. O niekoľko týždňov neskôr, 26. decembra, nasledoval ďalší útok na Engels, ktorý poskytol cenný dôkaz, že počiatočné údery neboli ojedinelé alebo náhodné udalosti a že Ukrajina bola úplne pripravená a schopná zasiahnuť Rusov tam a vtedy, keď to najmenej očakávali. Bolo to prvýkrát, čo Rusko skutočne pocítilo vojnu na vlastnej koži, ale nebolo to naposledy. V roku 2023 sa vojna začala meniť. Začala sa ako konvenčný konflikt, v ktorom sa Rusko silno spoliehalo na tankové kolóny a obrnené vozidlá v snahe premôcť svojho protivníka. Ukrajinskí obrancovia medzi tým kopali zákopy a budovali opevnené pozície, pričom na odrazenie útokov nepriateľa používali všetky zbrane a delostrelectvo, ktoré mali k dispozícii. Bol to vyčerpávajúci boj na oboch stranách, ktorý sa príliš nelíšil od mnohých iných konfliktov, ktoré sa odohrali po celom svete v 20. a začiatkom 21. storočia. Potom však prišli drony. Počas neskorších fáz roku 2022 a na začiatku roku 2023 začalo Rusko čoraz častejšie používať drony na vykonávanie leteckých útokov na ukrajinské frontové pozície a civilnú infraštruktúru. Ukrajina bola nútená brániť sa proti novej a desivej hrozbe, takej, ktorá bola rýchla, lacná a pre Rusko jednoduchá na hromadnú výrobu, takej, ktorú mohol nasadiť vo veľkých množstvách. Bzučiace roje lietajúcich bomb, ktoré je ťažké odhaliť na radarových obrazovkách a prekvapivo náročné zachytiť pomocou bežnej obrany, schopné spôsobiť obrovské škody v priebehu jednej noci. Ale Ukrajina touto novou érou drónovej vojny nielen trpela. Poučila sa z nej, prispôsobila sa a začala rozvíjať vlastný domáci priemysel dronov. Ak to dokázala Moskva, dokáže to aj Kyjev. A 3. mája 2023 svet uvidel, čo ukrajinské drony dokážu, keď niekoľko z nich zasiahlo ďalšie ruské letisko, tentoraz v Brianskej oblasti. 2 ciele boli zasiahnuté, ďalšie 2 boli úplne zničené, jeden dron sa nenašiel. V ten istý deň sa objavili aj správy o útoku dronom na samotný Kremeľ, sídlo ruskej vlády. Ešte v tom istom mesiaci bolo v Moskve spozorovaných viac dronov, 8 z nich vniklo do hlavného mesta. A hoci vtedy nespôsobili veľké škody, stále to bola obrovská udalosť. Ukrajina, ten malý národ, od ktorého nikto neočakával, že bude schopný klásť väčší odpor, nejako dokázala zorganizovať útok na ruské hlavné mesto takmer 300 míľ za svojimi hranicami. Hlavné a najväčšie mesto Ruska, domov viac ako 13 miliónov ľudí. To isté miesto, kde trávia väčšinu svojho času najbohatší oligarchovia krajiny a jej zdanlivo všemocný prezident Vladimír Putin, bolo zasiahnuté ukrajinskými zbraňami. Ak by sa Kyjevu podarilo niečo také už len rok po začiatku vojny, a to aj napriek tomu, že musel odrážať silné ruské útoky na frontovej línii a takmer neustále letecké útoky vodne aj v noci, čoho všetkého by ešte mohol byť schopný, mali sme to zistiť. Ako rok 2023 pokračoval, ukrajinské útoky dronmi sa stávali čoraz bežnejším javom, ale Kyjev mal pripravené ešte niečo väčšie. Koncom jary prekročili ozbrojené sily hranice Ukrajiny a vstúpili do ruského regiónu Belgorod, čím signalizovali začiatok prvého veľkého pozemného vpádu, s ktorým sa Rusko bude musieť vysporiadať. Sily boli prevažne zložené z neukrajinských dobrovoľníkov, ako sú protikremelské ruské skupiny, napríklad Légia Sloboda Ruska, ako aj ďalší bojovníci z miest ako Poľsko a Bielorusko. Napriek tomu to bol doteraz najväčší cezhraničný útok tejto vojny. Dobrovoľní bojovníci sabotovali, poškodili a zničili ruskú infraštruktúru a vybavenie, pričom podporovali ukrajinských obrancov na osi Sumy a Charkov. Mali tiež výrazný vplyv na morálku kremľovských vojakov.
Mnohí z týchto vojakov boli živení klamstvami. Bolo im povedané, že sú hrdinovia, vyslaní na misiu oslobodiť Ukrajinu. Boli vedení k presvedčeniu, že ich ukrajinský ľud privíta s otvorenou náručou, že ich špeciálna vojenská operácia bude ukončená v priebehu niekoľkých týždňov a že ruské vlajky budú bez problémov vstýčené nad ulicami Kieva. Nie len, že sa tieto tvrdenia ukázali ako očividne nepravdivé, ale teraz boli doslova opozičné sily pri bránach Ruska, prerážali a vnikali na ich domáce územie. Nič z tohto sa nemalo stať. A pre mnohých v Rusku to bol okamih, keď prvýkrát pocítili, že vojna sa rýchlo a nebezpečne vymyká spod kontroly Kremľa. A malo sa to ešte výrazne zhoršiť, ale skôr než sa do toho pustíme, toto je dôvod, prečo robíme vojenskú reláciu, aby sme vysvetlili, ako sa moc v skutočnosti presúva. Ak ste tu noví, dajte odber, aby ste nezmeškali, čo príde ďalej. Rok 2024 sa ukáže ako kľúčový rok v tomto konflikte, a to viacerými spôsobmi. Putin a jeho kumpáni z Kremľa dúfali, že práve tento rok bude tým, keď ruská armáda definitívne zlomí Ukrajinu mohutným útokom po celej frontovej línii, ktorý mal rozdrviť obranu krajiny a pripraviť cestu k víťazstvu. Vôbec to však takto nevyšlo. Namiesto toho, aby Ukrajina slabla, v roku 2024 výrazne zosilnela. Jej útoky dronmi na ruské ciele boli častejšie a strategickejšie. Kievskí velitelia začali vyberať svoje ciele s ešte väčšou opatrnosťou. Nezameriavali sa už len na letecké základne a sklady munície, ale aj na ropnú infraštruktúru. Uvedomili si, že ropa je pravdepodobne najdôležitejším zdrojom, ktorý má Rusko k dispozícii, pretože práve ropa poháňa vojnový stroj Kremľa, a to priamo aj nepriamo. Používala sa na výrobu paliva, ktoré udržiavalo tanky v pohybe a bombardéry vo vzduchu. A zároveň prinášala obrovské množstvo peňazí do ruskej ekonomiky, ktoré mohol Putin použiť na pokračovanie vojny, na pokrytie nákladov na platy vojakov a na rozsiahlu výrobu vojenskej techniky. Ak by Ukrajina dokázala zničiť ruskú ropnú infraštruktúru, mohla by potenciálne vyhrať vojnu. A tak to aj urobila. V priebehu roku 2024 bolo potvrdených najmenej 84 ukrajinských útokov na ruskú ropnú infraštruktúru, väčšinou na rafinérie, ale aj na ropovody a skladovacie nádrže. Plnú silu ukrajinskej zúrivosti pocítila aj vojenská infraštruktúra. A už to neboli len drony. Rýchlo sa rozvíjajúci ukrajinský domáci obranný priemysel vyrábal aj väčšie a lepšie rakety, schopné letieť ďalej a rýchlejšie ako tie predchádzajúce. Dokonca prekonávali schopnosti mnohých západných munícií, ktoré Ukrajine poslali jej spojenci z celej Európy a ďalších krajín. Počas tohto obdobia došlo napríklad k viac ako 50 úderom raketami Neptún a dokonca aj k diaľkovým útokom dronmi na ciele, ktoré boli takmer 1600 km hlboko na území Ruska, ako napríklad elektromechanický závod Kupol v regióne Iževsk. Bolo to tiež približne v tom istom čase, keď spojenci Ukrajiny konečne dovolili použiť ich zbrane na útoky na ciele v Rusku, nielen na okupovaných územiach. Aj to robí z Ukrajiny väčšiu hrozbu, ktorej sa musí Moskva obávať, keďže na letiská a ďalšie dôležité miesta dopadajú európske rakety Storm Shadow a americké rakety. Aj na mori bola Ukrajina veľmi aktívna vo svojich útokoch. Vykonala množstvo ničivých útokov na nechválne známu ruskú čiernomorskú flotilu, keď v roku 2022 potopila jej vlajkovú loď Krížnik Moskva a počas súčasnej vojny zničila aj mnoho ďalších výsadkových lodí, raketových lodí a dokonca aj ponoriek. Nakoniec boli škody také veľké, že ruskí velitelia sa rozhodli presunúť väčšinu flotily do bezpečnejších vôd a stiahli plavidlá, ktoré boli predtým umiestnené na strategických miestach pri pobreží Krymu. To nie len, že znížilo hrozbu týchto lodí v súvislosti s raketovými útokmi na ukrajinské územie, ale zároveň to otvorilo koridory pre vývoz obilia a ďalšieho tovaru z Ukrajiny, čím sa do ťažko skúšanej ekonomiky krajiny vrátil aspoň nejaký život. Potom nasledoval ešte väčší útok, vpád do Kurskej oblasti. Dňa 6. augusta 2024 priniesli ukrajinské sily trpkú realitu vojny späť do Ruska ako nikdy predtým, keď si vytvorili vlastnú novú frontovú líniu v rámci Kurskej oblasti. Nemali v úmysle obsadiť ruské územie ani zabíjať civilistov, ako to urobil vojnový stroj Kremľa na Ukrajine. Namiesto toho išlo o strategické rozhodnutie, spôsob, ako presmerovať ruské sily, ktoré začali získavať prevahu na niektorých ukrajinských pozíciách a vytláčať ich obráncov v iných regiónoch, čím ich prinútili rozptýliť sa a rozdeliť svoje zdroje na odrazenie invázie v Kursku, čím získali čas a priestor pre statočných obrancov Ukrajiny. Spočiatku ukrajinské sily čelili len malému odporu. V oblasti nebolo dosť ruských vojakov na to, aby kládli väčší odpor a mnohí z nich boli neskúsení a nepripravení čeliť takémuto typu vpádu.
V dôsledku toho kievská armáda rýchlo obsadila strategicky dôležité mestá a dediny, zajímala vojakov a ničila alebo zabavovala akékoľvek ruské vybavenie, na ktoré narazila. Na svojom vrchole mali ukrajinské ozbrojené sily vojenskú prítomnosť vo viac ako 80 kievských osadách a držali svoje pozície až do marca 2025, keď kievskí velitelia urobili rozumné rozhodnutie stiahnuť sa. Rusko sa to snažilo vykresliť ako akési víťazstvo. V skutočnosti to bola drvivá prehra. Bolo to prvýkrát za 10 ročia, čo sa nepriateľským silám podarilo prekročiť ruské hranice a ovládnuť časti jeho územia. A aj keď Ukrajina nakoniec túto oblasť opustila, stále spôsobila veľké škody a obete, ako aj zanechala míny a improvizované výbušniny, s ktorými sa museli Rusi vysporiadať. Taktiež to rozptýlilo nepriateľa na dostatočne dlhý čas, aby sa Ukrajina mohla zotaviť a preskupiť na iných miestach frontovej línie, čím zabránila Kremľu dobiť akékoľvek väčšie mestá alebo obce. Vo všeobecnosti bol rok 2024 pre Ukrajinu pôsobivý, pokiaľ išlo o úspešné útoky proti nepriateľovi. Rok 2025 bol ešte lepší. Rok sa sotva začal a ukrajinské drony už cielili na Moskvu, pričom došlo k masívnemu útoku, pri ktorom bolo z Ukrajiny vyslaných 240 bezpilotných lietadiel, ktoré prekročili hranicu a zasiahli objekty vojenskej aj ropnej infraštruktúry v rôznych ruských regiónoch. A to bol len začiatok. Počas roku 2025 sa ukrajinské útoky dronmi na ruské pozície zmenili z mesačných alebo dvojtýždenných na takmer každodenné udalosti. Ukrajina v tomto štádiu zvládla umenie dronovej vojny a prekonala svojho protivníka v produkcii rozmanitejšieho a účinnejšieho arzenálu dronov, ktoré používala na ničenie infraštruktúry aj na podlomenie morálky protivníka. Tiež vyrábala bezpilotné lietadlá v oveľa väčších množstvách než kedykoľvek predtým, z pôvodných 20 000 mesačne až na 200 000. Vojenské výrobné závody, rafinérie ropy, skladovacie priestory, letiská. Jeden cieľ za druhým bol vyhodený do vzduchu a zapálený ukrajinskými kamikadze útokmi. Útoky na ropnú infraštruktúru sa stali častejšími a Putin začal pociťovať dôsledky tam, kde mu na tom najviac záleží – v ekonomike. Ukrajinské útoky stáli Rusko odhadom $12 miliárd, keď nespočetné množstvo galónov ropy vyletelo do vzduchu a výrobná kapacita bola znížená. Dróny a rakety tiež zničili niektoré z najcennejších vojenských aktív Kremľa, ako sú systémy protivzdušnej obrany a radary v celkovej hodnote $1 miliárd. Potom prišiel ten najničivejší a najikonickejší útok zo všetkých – Operácia Pavučina. 1. júna 2025 Ukrajina uskutočnila plán, ktorý sa pripravoval viac ako rok. V niekoľkých nákladných autách ukryli desiatky dronov a tieto nákladné autá potom vyslali na viaceré strategické miesta po celom Rusku priamo vedľa hlavných leteckých základní. Keď boli na mieste, nákladné auto sa otvorilo a roje boli vypustené, pričom zasypali ruské bombardéry schopné niesť jadrové zbrane a ďalšie lietadlá paľbou. Podľa správ útok vyradil približne tretinu ruskej flotily bombardérov, pričom zničil alebo poškodil vojenskú techniku Kremľa v hodnote $1 miliárd. A to všetko v priebehu jediného dňa. Čiernomorská flotila bola tiež v ľadáčiku Kieva, pričom počas roku 2025 došlo k viacerým veľkým útokom, ktoré poškodili a dokonca potopili niekoľko ruských lodí, zničili dôležitú námornú infraštruktúru, ako je ponorkový prístav Nolosik, a poslali Kremľu jasný odkaz. Nezáleží na tom, ako ďaleko utečiete alebo kde svoje lode ukryjete, budú nájdené a budú zničené. A tak vstupujeme do roku 2026, ďalšieho kľúčového roka vo vojne, ktorá podľa Ruska mala trvať len niekoľko týždňov. Po rokoch úsilia, rokoch utrpenia, rokoch znášania neúnavných útokov Ruska sa Ukrajina mohla začať váhať. V skutočnosti presne na to Putin spoliehal. Dúfal, že ak dokáže vojnu udržať dostatočne dlho, Ukrajina sa nakoniec začne poddávať, ohýbať a zlomiť pod ťarchou jeho obrovskej vojenskej mašinérie. Ale nestalo sa tak. Keď sa začal rok 2026, Ukrajina nepoľavila, neustúpila, naopak zvýšila stávky. Pokračovala v uskutočňovaní ničivých útokov na ropnú infraštruktúru v ruských regiónoch. Zrýchlila vývoj a nasadenie úplne nových zbraní, ako je raketa Flamingo s dlhým doletom, pričom naďalej viedla vojnu so zbraňami poskytnutými spojencami, ako sú Storm Shadow z Francúzska a Spojeného kráľovstva a ďalšie zahraničné rakety. Vo februári 2026 Ukrajina zasiahla ruský závod na výrobu raketového paliva v regióne Tver. V marci nasledoval útok na továreň na výrobu mikročipov a častí rakiet.
Flamingo sa začal objavovať s rastúcou pravidelnosťou. Najprv zasiahol testovaciu strelnicu Capucin Yard, potom zaútočil na závod Watkins, kľúčové miesto v ruskom obrannom komplexe. Ukrajina tiež dokonalila svoje taktiky s dronmi, posunula hranice a stanovila nové rekordy. Napríklad v noci 8 marca, keď vypustila ohromujúcich 754 dronov viac než kedykoľvek predtým na ciele po celom Rusku a okupovaných územiach. V nasledujúcich dňoch a týždňoch boli vyslané tisíce ďalších dronov, ktoré preleteli stovky míľ cez ruský vzdušný priestor, obišli tzv. Svetovo najlepšie systémy protivzdušnej obrany Kremľa a zasiahli svoje ciele v desiatkách rôznych regiónov. Napríklad koncom marca, keď Ukrajina zasiahla niekoľko z najdôležitejších ruských exportných ropných prístavov na Baltskom mori, čo spôsobilo rozsiahle požiare a bezprecedentné narušenie ropného priemyslu. Zrazu to nie je len ojedinelá rafinéria alebo potrubie, ktoré sú zasiahnuté raz za mesiac alebo každých pár týždňov. Sú to niektoré z najdôležitejších a najzásadnejších súčastí ruskej ekonomickej mašinérie, ktoré sú zasiahnuté takmer na dennej báze. Nespočetné množstvo galónov ropy, miliardové škody, znova a znova. Ruská ekonomika je najslabšia za posledné roky. Centrálna banka krajiny bola nútená zvýšiť úrokové sadzby na rekordné úrovne. Bežné ruské rodiny platia účet za Putinovú vojnu, keďže ceny každodenných potrieb prudko rastú a čoraz väčšia časť rozpočtu krajiny sa míňa na rakety a stroje smrti namiesto zdravotnej starostlivosti a vzdelávania. S každým ďalším mesiacom Rusko slabne a Ukrajina silnie. A údaje to potvrdzujú. Aj keď Rusko naďalej bombarduje ukrajinské mestá a obce, kyjevské sily spôsobili Rusku značné vojenské a ekonomické škody. Ich útoky na ropnú infraštruktúru a ďalšie kľúčové miesta dramaticky zvýšili náklady konfliktu pre Kremeľ vo všetkých smeroch a stále nepoľavujú. Výroba dronov na Ukrajine vzrástla z 800 000 ročne v roku 2023 na 4 milióny v roku 2025, pričom odhady na rok 2026 sa pohybujú od 5 do 10 miliónov. Výroba rakiet tiež rastie a útočné aj obranné kapacity Ukrajiny nikdy neboli silnejšie, čo im ešte viac uľahčuje preniesť vojnu do ruských regiónov, dokonca aj do tých, ktoré sú stovky alebo dokonca tisíce míľ od hraníc. Šojgu mal pravdu. Nikde v Rusku nie je bezpečné a Putin si za to môže sám. Bola to jediná vec, ktorú sa Putin bál stratiť, až tak, že sa ju dokonca bál poslať na Ukrajinu. Putin ju ukryl viac ako 1700 km hlboko do Ruska. To, čo Putin označil za jeden z najpôsobivejších výtvorov ruského priemyslu, sa skrývalo na letisku. Ale Ukrajina sa s Putinovými nezmyslami nemaznala. Ukrajina našla to, čo Putin skrýval a zničila to. Úplne to zničila s maximálnou rozhodnosťou, aby Rusko nemalo žiadnu šancu to vôbec použiť. Ruské Su-57 sú zničené. A spolu s nimi padá aj ruská lož o tom, že ich najnovšie stíhačky patria medzi najlepšie na svete. Vydávame sa do málo známeho ruského regiónu Čeľabinsk. Čeľabinsk sa nachádza približne 1700 km alebo niečo vyše 1050 míľ od ukrajinských hraníc a je bližšie k Kazachstanu než k Ukrajine. A tam sídli vojensko-priemyselný komplex, ktorý už roky zásobuje Putinov vojnový stroj. Vzdialenosť bola vždy v prospech tohto regiónu. Výroba tankov a ťažkej vojenskej techniky tu mohla prebiehať, pretože Putin bol presvedčený, že Ukrajina nikdy nebude schopná zaútočiť na Čeľabinsk. V tomto regióne sa nachádza aj ruské letisko Šargov. A táto kombinácia letiska a vzdialenosti robila z Čeľabinska ideálne miesto. Miesto, kde mohol Putin ukryť jeden z najcennejších kusov vojenskej techniky, ktoré Rusko má, Su-57. Putin si myslel, že ruský údajne ultramoderný stíhací lietadlo bude na Šargole v bezpečí. Tam mohli byť ruské Su-57-ky udržiavané, zatiaľ čo piloti trénovali, ako ich používať. Ako sa ukázalo, títo piloti toho veľa netrénovali. A z viacerých dôvodov Su-57 nie je tým, za čo ho Rusko vydáva, ako čoskoro zistíte. Ale práve teraz to nie je dôležité. Prečo? Pretože viac ako 1000 míľ hlboko v Rusku horia Su-57-ky po tom, čo Ukrajina uskutočnila historický diaľkový útok. Skryté stíhačky boli odhalené a Putin je zúrivý. Generálny štáb ozbrojených síl Ukrajiny poskytol základné informácie v príspevku na Telegrame z 1. mája. Áno, dňa 25. apríla 2026 na letisku Šargal v Čeľabinskej oblasti Ruskej federácie zasiahli vojaci síl bezpilotných systémov ozbrojených síl Ukrajiny niekoľko stíhačiek Su-57 a bombardér Su-34. Uviedol generálny štáb vo vyhlásení. Je to tak vecné, že to takmer vyznieva, ako by Ukrajina nedosiahla jeden z najpozoruhodnejších útokov tejto vojny doteraz.
Bolo to prezentované, ako by to bol pre Ukrajinu len ďalší bežný deň v práci a to vystraší Putina viac než čokoľvek iné. Ukrajina hovorí, že to nie je žiadna veľká vec, práve sme zničili vaše najmodernejšie stíhačky a k tomu pridali ešte jeden bonusový útok a môžeme to zopakovať. Rusko by sa možno snažilo rýchlo tvrdiť, že sa nič také nestalo, keby neexistovali satelitné snímky. Ukrajinské tvrdenia o útoku na Šargol nie sú klamstvá ani propaganda, sú úplne reálne. Telegramový kanál Excelenova Plus bol medzi prvými, ktorí ukázali škody spôsobené Ukrajinou v príspevku z 1. mája, kde je vidieť najmenej jeden zničený Su-57 a Su-34 na ruskom letisku. Block Defense zdieľa tie isté obrázky, pričom naznačuje, že sú v súlade s tvrdeniami Ukrajiny a zdá sa, že ukazujú úspešný útok na parkovisko lietadiel na základni Šargol. Z tohto sa už nevykrútiš, Rusko. Ukrajina našla, zaútočila a zničila niečo, čo sa Putin zúfalo snažil ukryť. A ako by to pre ruského diktátorského vodcu nebolo dosť zlé, čelabinský útok nie je prvýkrát, čo Ukrajina vypátrala ruský Su-57 a vyradila ho z Ry. Ako uvádza Kyjevský post, toto je druhý zaznamenaný prípad, keď Ukrajina vyradila z prevádzky jeden z údajne 5. generácie ruských stíhacích lietadiel. Prvý prípad sa stal v júni 2024, keď Ukrajina vyslala svoje drony dlhého doletu na letisko Akčubinsk, ktoré je približne 460 km alebo 286 míľ od ukrajinských hraníc. Zdá sa, že ukrajinský útok v roku 2024 bol čiastočne úspešný. Časopis Military Watch potvrdzuje, že útok sa skutočne stal, ale dodáva, že sa predpokladá, že poškodený ruský Su-57 sa po opravách dokázal vrátiť do služby. Napriek tomu bol odkaz jasný. Ukrajina dokázala zasiahnuť najmodernejší ruský stíhací lietadlo a sme ochotní sa staviť, že nie je náhoda, že Su-57, ktoré Ukrajina zasiahla v roku 2026, boli viac ako 3,5 krát ďalej od Ukrajiny. Je to takmer ako by ich Putin nechal presunúť ďalej dozadu, aby zabránil tomu, aby sa niečo podobné útoku na Achtubinsk zopakovalo. Nezabralo to. A ak sú satelitné snímky vyhoreného vraku Su-57 v Šargole dôkazom, Ukrajina už nezopakovala chybu z roku 2024. Aspoň jeden z ruských Su-57 bol zničený do takej miery, že sa už nedá opraviť. A môže byť aj ďalší, ak má ukrajinský generálny štáb pravdu. Nemôžeme tiež ignorovať fakt, že Ukrajina zničila jeden z ruských Su-34 počas útoku koncom apríla. Tento stíhací lietadlo je možno ešte dôležitejšie pre ruské vojnové úsilie ako Su-57. Zatiaľ čo to druhé sa skrýva na ktoromkoľvek letisku, o ktorom Putin dúfa, že ho Ukrajina nedokáže zasiahnuť, Su-34 bolo pre Rusko akousi demolačnou guľou v jeho leteckej kampani proti Ukrajine. Tento stíhací lietadlo len zriedka vlieta na ukrajinské územie. Rusko sa tam poučilo, keď počas prvých mesiacov vojny stratilo približne 200 svojich lietadiel, keď Ukrajina dokázala, že dokáže čeliť ruským stíhačkám pomocou protivzdušnej obrany. Takže Su-34 bola väčšinou odsunutá na zhadzovanie riadených bomb UMPK a UMPB na Ukrajinu zo vzdialenosti niekoľkých míľ za frontovou líniou. Tieto bomby sú zhadzované v takom obrovskom množstve, že môžu zničiť ukrajinské mestá a obranu. Zničenie Su-34 znamená, že Ukrajina pripravila Rusko o ďalší nosič pre jeho riadené bomby. To je úspech sám o sebe, ale oveľa pôsobivejším úspechom a oveľa väčšou ranou pre Putina je zničenie aspoň jedného Su-57. Sú na to dva dôvody, čo Rusko tvrdí, že Su-57 je a čím v skutočnosti je. Prvý dôvod ukazuje, že Rusko stratilo jeden z najlepších stíhačov vo svojom arzenáli a ten druhý zdôrazňuje, ako Ukrajina odhalila, že tento stíhač zďaleka nie je tým, za čo ho Rusko vydáva. Začníme tým, čo chce Rusko, aby ste si mysleli o Su-57. Rusko nazýva Su-57 svojím najvyspelejším bojovým lietadlom a je ťažké to poprieť, ak veríte všetkému, čo o ňom Rusko tvrdí. Má to byť stíhačka 5. generácie, ktorú Rusko dokončilo, aby mohla súperiť s americkými lietadlami ako F-22 a F-35. A Rusko tvrdí, že má mnoho znakov, ktoré robia tieto stealth stíhačky takými výnimočnými. Zdôrazňuje sa tvarovanie znižujúce radarovú zistiteľnosť, vnútorné zbraňové šachty, ktoré znižujú radarový prierez lietadla a pokročilá avionika, ktorá je o krok vpred oproti tej, ktorú vidíme v ruských stíhačkách 4. generácie. Ruská spoločnosť Zjednotená letecká korporácia s radosťou pokračuje v propagande a zdôrazňuje, že Su-57 je schopný zasahovať vzdušné, pozemné aj námorné ciele kedykoľvek počas dňa a za akýchkoľvek poveternostných podmienok. Prvú várku týchto lietadiel dodali ruskej armáde v roku 2020, prezrádza korporácia. Hoci Su-57 absolvoval svoj prvý let o 10 rokov skôr. Mohlo to oneskorene naznačovať, že ruská stíhačka 5. generácie mala nejaké problémy?
Čoskoro sa to dozviete. Okrem toho Army Recognition uvádza, že Su-57 môže byť vyzbrojený raketami R-77M s aktívnym radarovým navádzaním a raketami R-74M2 s infračerveným navádzaním, určenými na boj na dlhú a krátku vzdialenosť, v uvedenom poradí. Do Su-57 je možné naložiť taktickú, stealth výzbroj a protilodné rakety, rovnako ako typy navádzaných bomb, ktoré Rusko používa na odpaľovanie zo svojich Su-34. Na všetkých svojich závesných bodoch môže Su-57 niesť 10 000 kg, teda približne 22 000 libier munície. A s maximálnou rýchlosťou Mach 2 a rýchlosťou Super Cruise Mach 1,3 je rovnako dobre vyzbrojený ako je rýchly. Teraz predpokladajme, že Su-57 splní všetky tvrdenia, ktoré o tomto lietadle Rusko uviedlo. Ak áno, potom Ukrajina práve vyradila lietadlo, ktoré je z leteckého hľadiska to najlepšie, čo Rusko môže ponúknuť. S jednotkovou cenou okolo 100 až 120 miliónov dolárov má Su-57 dosť veľký vplyv na ruský vojnový rozpočet. A Ukrajina to všetko v okamihu zničila. Ukrajina tiež zabezpečila, že ruský údajne smrtiaci stíhací lietadlo, proti ktorému by Ukrajina nemala mať veľa možností obrany, nikdy nebude môcť lietať v ukrajinskom vzdušnom priestore. Lenže Su-57-ky v skutočnosti nad Ukrajinou veľmi nelietali. Existujú dosť vážne dôvody, prečo Putin ukryl najmodernejšie ruské stíhačky tak ďaleko od Ukrajiny. A čo skoro zistíte, aké sú tie dôvody. Ale skôr než sa do toho pustíme, sledujete vojenskú reláciu. Ak ste sa ešte neprihlásili na odber, teraz je ten správny čas stlačiť tlačidlo, aby ste nikdy nezmeškali naše nové videá. Nijako sme netajili, že Su-57 nie je taký, ako sa o ňom hovorí. Už dávno predtým, ako Ukrajina v apríli aspoň jeden z nich zničila, boli náznaky, že ruský stíhací lietadlo je do istej miery fiasko. India poskytla mnohé z prvých varovných signálov o Su-57. Roky spolupracovala s Ruskom na spoločnom projekte vývoja stíhacieho lietadla 5. generácie. Toto lietadlo sa nakoniec stalo Su-57, ale India sa z 11-ročnej spoločnej dohody stiahla dávno predtým, ako ruské lietadlo vstúpilo do služby v roku 2020. India začala v roku 2018 váhať a s projektom Su-57 skončila už v apríli toho roku. 2 roky pred týmto odstúpením boli plné napätia. Su-57 nemal technologické schopnosti, ktoré India očakávala od stíhača 5. generácie. Rusko všetko zdržiavalo tým, že odkladalo transfer technológií a hádalo sa o plány na rozdelenie nákladov. Pre Indiu sa projekt Su-57 nakoniec ukázal ako neúspech, pri ktorom sa míňalo priveľa peňazí na lietadlo, ktoré nemalo priniesť sľubovanú konkurencieschopnosť stealth stíhača voči USA. Po dokončení projektu vlastnými silami sa zdalo, že Rusko je na pokraji toho, aby Indiu opäť získalo na svoju stranu. Existovali plány, že India kúpi niekoľko Su-57 od Ruska, keďže lietadlo už bolo v prevádzke. Do marca 2026 sa tieto plány prakticky rozpadli. Aj keď Rusko ponúklo rôzne bonusy, vrátane nového motora a nelicencovanej varianty lietadla. India povedala nie. Podľa Indie Su-57 stále nespĺňal požadované štandardy, aby mohol byť považovaný za stíhačku 5. generácie. A uprednostnila investovanie svojich peňazí do vlastného stíhacieho lietadla AMCA a buď do programu Tempest alebo FCAS na stíhačku 6. generácie. Putin musel zniesť kombináciu 1-2. India vypadla, pokiaľ išlo o kúpu Su-57 a 2 projekty 6. generácie, ku ktorým sa teraz chce pripojiť vedú krajiny, ktoré Rusko považuje za nepriateľov. Taliansko, Japonsko a Spojené kráľovstvo pracujú na projekte Tempest. Nemecko, Španielsko a Francúzsko pracujú na projekte FCAS. Potenciálny spojenec a zdroj financií pre Rusko teraz zmizol. A to všetko preto, že Su-57 nie je stíhačka, za akú ju Rusko vydáva. Od chvíle, keď India odstúpila, sa o Su-57 objavilo viac informácií. Motory sú staré a nespoľahlivé, čo je pravdepodobne dôvod, prečo sa Rusko snažilo zatraktívniť dohodu s Indiou ponukou novších motorov. V porovnaní s F-22 a F-35 nie je Su-57 ani zďaleka taký ťažko zistiteľný. Podľa Aviation Geek Club majú radary 6 až 10 krát väčší detekčný dosah na ruský stíhač 5. generácie. Radarové odrazové plochy najlepších amerických stíhačiek sú tiež 1000 až 10 000 krát menšie ako u Su-57. V podstate je Su-57 skôr stíhačom 4. a pol generácie než 5. generácie a Rusko ho možno ani nepotrebuje, keďže podobnú úlohu plní Su-35. Možno aj preto Rusko nepostavilo veľa Su-57. Podľa správ Euromaidan Trez je v službe menej ako 30 kusov a potom, čo Ukrajina urobila v Čelabinsku, je o jeden menej, ktorý môže vzlietnúť do vzduchu. Teraz, čo to všetko znamená pre Rusko? Nech sa na to pozriete akokoľvek, to, že Ukrajina zničila Su-57 je pre Putina poníženie. Ak je tento stíhač naozaj všetko, čo o ňom Rusko tvrdí, potom ho ukrajinský útok prichytil obrazne so stiahnutými nohavicami.
To by sa jednoducho nemalo stať. Vo vzduchu by Su-57 mala byť schopná postaviť sa čomukoľvek. Na Zemi by ho Rusko malo chrániť za každých okolností, namiesto toho, aby ho parkovalo na otvorenom priestranstve, kde môže byť zasiahnutý alebo sabotovaný. Aj keď ide o stíhačku 5. generácie, ruská neschopnosť bola odhalená v obrovskom rozsahu, čo spôsobí, že Putin si bude trhať zvyšky vlasov. Prípadne je Putin ponížený tým, že sa snaží ukryť Su-57 pred Ukrajinou, pretože vie, že tento stroj nedokáže splniť úlohu, na ktorú bol navrhnutý. Stíhačka so stealth technológiou je cenným vojenským prostriedkom. Videli sme to počas operácie Epická zúrivosť v Iráne, keď americké stíhačky so stealth technológiou preleteli cez iránsku protivzdušnú obranu, ktorá je aspoň čiastočne tvorená ruskými systémami protivzdušnej obrany. Putin by mal používať malú flotilu ruských Su-57 na zničenie kľúčových ukrajinských cieľov. Namiesto toho Ukrajina práve odhalila, že Putin sa za najnovšie ruské lietadlá tak hanbí, že ich ukrýva viac ako 1000 míľ ďaleko. Ani jeden scenár nie je pre Putina dobrý. Korunný klenot, nech je akokoľvek poškriabaný, bol stratený. Ale hoci je strata Su-57 a ďalších stíhačiek bolestivá, pre Rusko je v hre oveľa väčší problém. Rusko práve teraz. To, čo Putina naozaj nahnevá je, že nikto presne nevie, ako sa Ukrajine podarilo uskutočniť útok viac ako 1000 míľ hlboko do Ruska, ktorý bol taký presný a zničujúci. Ukrajina nepotvrdila, ako to bolo vykonané. Správa generálneho štábu sa nezmienuje o použitých zbraniach, čo viedlo k množstvu špekulácií. Mohla to byť sabotáž? Je to možné. Ukrajina má históriu využívania partizánskych skupín na prenikanie na ruské letecké základne, aby mohli zničiť stíhacie lietadlá. V skutočnosti ide o nedávnu históriu, keďže presne toto sa stalo v decembri 2025 na vojenskom letisku v Lípecku, ktoré sa nachádza na juhozápade Ruska. Partizáni pracujúci v mene Ukrajiny zničili dvojicu viadúčelových stíhacích lietadiel Su-30 pri incidente, ktorý sa Rusko snažilo zľahčiť tvrdením, že išlo o požiar neznámeho pôvodu. Na tomto útoku sa podieľala hlavné spravodajské riaditeľstvo Ukrajiny a jeho plánovanie trvalo 2 týždne. Niečo podobné sme mohli vidieť v Čelabínsku. A to by znamenalo, že ukrajinská sieť spravodajských a diverzných operatívcov prenikla do Ruska hlbšie, než by ktokoľvek očakával. Kde by teraz mohol Putin ukryť svoje Su-57? Nezáleží na tom, kam pôjdu, Ukrajina môže mať na mieste partizánov, ktorí len sledujú a čakajú na ten správny okamih na útok. Ak nie sabotéri, tak možno drony alebo rakety boli zbraňami, ktoré si Ukrajina vybrala pri tomto ohromujúcom útoku. Na prvý pohľad sa ani jedna možnosť nezdá byť pravdepodobná. Ukrajina dosiahla veľký pokrok v oblasti rakiet aj diaľkových dronov, ale ako uvádza Kyiv Post, nemá žiadne z týchto zbraní, ktoré by dokázali doletieť tak hlboko do Ruska, ako by bolo potrebné na dosiahnutie Čeliabinska. Ale Ukrajina má jednu vec, ktorá by to mohla zvládnuť. Nie je to dron, nie je to raketa, je to hybrid oboch a má viac než dosť palebnej sily na to, aby zničil Su-57 jedným priamym zásahom. Hovoríme o Flamingu, spája to najlepšie z ukrajinských technológií, diaľkových dronov a riadených striel. Flamingo má dostatočný dolet na to, aby dosiahol na ruský Su-57 s veľkou rezervou. Dokáže preletieť až 3000 km alebo niečo vyše, 1860 míľ a už v marci bola preukázaná jeho presnosť na vzdialenosti 1400 km, teda 869 míľ. So svojím nákladom 1000 kg, teda 2200 libier, je Flamingo dostatočne silný na to, aby zničil ochranné štruktúry a zanechal krátery pod akýmkoľvek lietadlom, ktoré zasiahne. Zaujímavé však je, že práve táto palebná sila môže byť dôvodom, prečo sa Flamingo vyradí z hry. Satelitné snímky, ktoré sme zdierali skôr, neukazujú typy kráterov po dopade, aké by sme očakávali, keby bol použitý Flamingo. Nehovoríme, že Ukrajina nepoužila Flamingo, ale Ukrajina sa vôbec nevyjadruje, takže v tomto bode je to všetko len špekulácia. Napriek tomu všetkému, Ukrajina pripísala svoj útok svojim silám bezpilotných systémov. To vyvoláva ďalšie otázky. Ak je bežné doručenie výbušnín dronom nemožné, ako tvrdia aj Kyiv Post aj Exilanova Plus, čo to potom znamená? Má Ukrajina nový typ dronu s dlhým doletom, ktorý ešte neodhalila? Spolupracovali sily bezpilotných systémov so sabotérmi na Zemi, ktorí zaútočili na ruské stíhačky dronmi vypustenými priamo z územia Ruska? Možno sa to nikdy nedozvieme. A to je zo strany Ukrajiny múdre. Prečo prezradiť trik, keď ho možno v budúcnosti opäť použiť? Možno to pre Putina nebude dôležité, rovnako ako pri jeho ponížení zo Su-57, ruský líder teraz čelí dvojitému problému. Ukrajina dosiahla nový prah v tom, ako hlboko na územie Ruska dokáže zasiahnuť a zlikvidovať niektoré z najdôležitejších vojenských aktív Putinovi. Ak to bola sabotáž, ktorá zničila Su-57, potom ruské spravodajské služby nerobia dosť na to, aby odhalili ukrajinských špiónov a spolupáchateľov. Ak to bol Flamingo, ktorý spadol z neba, ruská protivzdušná obrana na zjavne dôležitej základni buď nie je schopná plniť svoju úlohu, alebo tam vôbec nebola.
Tak či onak, Putin sa teraz musí prehrabávať troskami niečoho, o čom si myslel, že je skryté. Niečoho, čo je momentálne nenahraditeľné kvôli svojej vysokej cene. A niečoho, o čom si Putin myslel, že je v bezpečí pred ukrajinskými útokmi. Ako sa už na Ukrajine stalo toľkokrát, Putin sa opäť mýlil. A či už to bude sabotážou, úderom dlhého dosahu alebo inou metódou, Ukrajina to všetko pre Rusko ešte zhorší. Ukrajina prenikla viac ako 1000 míľ do hĺbky. Nič v Rusku už nie je bezpečné. Úprimne, Putin mal ten odkaz pochopiť oveľa skôr. Ukrajina počas roku 2026 neustále zintenzívňovala svoju stratégiu úderov dlhého dosahu proti Rusku a ničila oveľa viac než len ruské stíhačky 5. generácie. Ropa bola neustálym cieľom a Ukrajina rozpútala ohnivú búrku, ktorú Rusko nedokáže uhasiť. Keď máte dočinenia s jedným z najbezcitnejších diktátorov 21. storočia, existuje len jedna odpoveď – krutosť. Nie proti ľuďom, ktorým ten diktátor vládne, ale proti samotnej podstate vojnového stroja, ktorý proti vám nasadil. Ukrajina to veľmi dobre vie a v apríli Ukrajina pripravila Rusku najkrutejší mesiac, aký Putin a jeho kumpáni zažili. Od Krymu po Ural Ukrajina zničila všetko, čo jej prišlo do cesty, zatiaľ čo ruská ropa horí a armáda krajiny sa rozpadá. Pripútajte sa, máme tu veľa o čom hovoriť. Dňa 4. mája priniesol Kyjev posthlavnú správu, že ukrajinskí špecialisti na drony dlhého dosahu úspešne zasiahli 14 ruských rafinérií a palivových centier na ruskom území počas apríla. Toto nie sú len veľké správy, je to rekord. Nikdy predtým sa toľkým ukrajinským dronom nepodarilo zasiahnuť ruskú ropnú infraštruktúru toľkokrát za jediný mesiac. A v niekoľkých prípadoch zasiahli ten istý cieľ viackrát. Ukrajinské drony prenikajú hlbšie než kedykoľvek predtým. V jednom z prípadov, o ktorých budeme hovoriť, Ukrajina vyslala dron na viac ako 1500 km, teda niečo vyše 930 míľ, aby ho priamo nasmerovala do ďalšej z kľúčových ruských rafinérií. A to nie je všetko. Apríl bol pre Rusko najkrutejším mesiacom roka aj z mnohých ďalších dôvodov, pretože Ukrajina vystupňovala svoju kampaň hlbokých úderov na šialenú úroveň. Ale začneme ruskou ropou. Toto je prehľad rafinérií. Ukrajinské ministerstvo obrany poskytuje všetky podrobnosti. Najprv vás zoberieme do rafinérie Bašneft Novojil, ktorá sa nachádza v osade Ufa v ruskom regióne Baškortostan. 1400 km alebo približne 870 míľ od Ukrajiny. Táto rafinéria vyrába mazivá a vysokokvalitné oleje a má spracovateľskú kapacitu 7 miliónov tón ropy ročne. Ukrajina na ňu tvrdo zaútočila a nechala ju horieť. A to ešte nebolo všetko, čo malo prísť. V Kostove, ktoré sa nachádza v Nižnonovgorodskej oblasti Ruska, bola cieľom ropná prečerpávacia stanica Gorky. Ukrajinské drony tentoraz nemuseli cestovať tak ďaleko, len 800 km, teda približne 497 míľ. Ale splnili svoju úlohu, keď vyradili dvojicu hlavných jednotiek na spracovanie ropy v rafinérii. Táto rafinéria spracuje približne 17 miliónov tón ropy ročne a pokrýva obrovských 30% celej spotreby benzínu v Rusku. Ďalej následuje Tuapsa, alebo chudák Tuapsa. Už sme spomínali, že Ukrajina viackrát zasiahla niektoré rafinérie v Tuapse. Pracovníci rafinérie sa museli čudovať, či ukrajinské drony nemajú nejakú zášť. Útočili 16., 20. a 28. apríla vyradili spracovateľské jednotky, zničili najmenej 24 zásobníkov paliva a úplne ochromili závod. Ten spracováva 4,4% ruskej rafinácie, vrátane výroby ropných produktov štandardu Euro 5, ktoré používa ruská armáda. A ak si Tuapsa myslela, že na ňu Ukrajina zabudla, Ukrajina zasiahla rafinériu opäť 1. mája. Protivzdušná obrana. Nikdy som o nej nepočul, musí si hovoriť Putin. Okrem toho, že Ukrajina dáva tuapskej rafinérii poriadne zabrať, ako by dlhovala peniaze Ukrajine, zasiahla aj množstvo ďalších rafinérií po celom Rusku. Rafinéria Syzraň v Samare bola zasiahnutá tak silno, že tam vypukol obrovský požiar spôsobený drónmi, ktoré museli preletieť 900 km, teda takmer 560 míľ. Tiež v regióne Samara spôsobili ukrajinské drony výbuchy a obrovský požiar v rafinérii Novokujbiševsk, ktorá spracúva približne 8,8 milióna tón ropy ročne a vyrába 22 ropných produktov, z ktorých mnohé využíva ruská armáda. Permi a Orsku, ktoré sú obe vzdialené približne 1500 km od Ukrajiny, boli zasiahnuté rafinérie. Prvá z nich, rafinéria Lukoil Perm Nefteorg Syntes, bola zasiahnutá jednotkou Alfa ukrajinskej SBU. Táto továreň spracúva 13 miliónov tón ruskej ropy ročne. A ukrajinské drony vyradili z prevádzky jednu z jej hlavných jednotiek na spracovanie ropy. V Orsku, ktorý sa nachádza v Orenburskej oblasti Ruska, ukrajinské drony spôsobili požiar v rafinérii, ktorá vyrába približne 32 produktov a má kapacitu 6,6 milióna tón ropy ročne.
Mám pocit, že nám jedna chýba. Áno, rafinéria Jaroslavsky v Jaroslavi neunikla pozornosti Ukrajiny. Drony preleteli približne 750 km, teda asi 466 míľ, aby zasiahli vákuovú destilačnú jednotku v rafinérii, ktorá má kapacitu 15 miliónov tón ropy. A je kľúčovým článkom ruskej vojenskej mašinérie, pretože vyrába benzín, naftu a letecké palivo. To všetko stačilo na to, aby sa Vladimirovi Putinovi zatočila hlava. Úprimne sme z toho takmer omámení a pritom sme len na začiatku. Doteraz sme sa venovali len rafinériám, na ktoré Ukrajina zaútočila v mesiaci, keď hlboko vrazila Putinovi do rebier nôž s dlhým dosahom. Ďalej prichádza také silné otočenie toho noža, že Putin si musí myslieť, že mu v pľúcach tancuje piruetu. Prístavy, lode, technika, výrobné zariadenia a mnoho ďalšieho sa dostalo pod paľbu Ukrajiny v najkrutejšom mesiaci pre Rusko. Keď už sme pri téme ropy, poďme sa pozrieť na ruské prístavy. Napokon Ukrajina na ne v apríli zaútočila hneď niekoľkokrát. V Primoserku, ktorý je jedným z kľúčových ruských ropných exportných uzlov v Leningradskej oblasti, ukrajinské drony poškodili trojicu nádrží RVSP 20 000 a spôsobili obrovský požiar. Tieto nádrže majú celkový objem 60 000 kubických metrov ropy a sú len najnovšie, ktoré Rusko stratilo v prístave vzdialenom 850 km alebo 528 míľ od Ukrajiny. Dronové jednotky začali s útokmi na Primorsk skôr, keďže tento exportný úzol zasiahli už niekoľkokrát v marci. A ak si Rusko myslelo, že sa situácia v máji upokojí, môže na to zabudnúť. Primorsk bol zasiahnutý ďalšími dronmi. 3. mája, čo spôsobilo ďalší obrovský požiar. Úsť-Luga, čo je druhý hlavný ruský baltský prístav, na tom nebola o nič lepšie. Ukrajinské drony prešli podobnú vzdialenosť, aby zaútočili na tento prístav, pričom poškodili 3 ropné nádrže. Rovnako ako Primorsk, aj Úsť-Luga bola niekoľkokrát zasiahnutá v marci. V tomto bode to vyzerá, ako by sa Ukrajina len snažila prisypať soľ do rany, ktoré je už také vážne, že vyradilo z prevádzky 2 prístavy, ktoré predstavujú približne 40% celkového ruského exportu ropy. Okrem toho, že sa Ukrajina vrátila k niektorým zo svojich najviac zasiahnutých obetí z marca, rozhodla sa, že by mala vyradiť ešte niekoľko ďalších ruských ropných prístavov. Tiež v Leningrade Ukrajina zasiahla nakladací terminál RPK Vysock Lukoil 2, čo spôsobilo ďalší požiar. V Novorossijsku, ktorý je teraz jedným z najdôležitejších ruských prístavov v oblasti Čierneho mora, ukrajinské drony preleteli 420 km, teda približne 260 míľ, aby zasiahli ropný terminál Šeskary. Vypukol ďalší požiar, ktorý prerušil schopnosť Ruska prepravovať ropu, ktorú dokáže dostať z Primorska a Úsť-Lugy svojim zákazníkom cez Čierne more. A nakoniec v Krasnodarskom kraji spôsobila Ukrajina ďalší požiar útokom dronom na ropnú čerpaciu stanicu Tichoreck. Ak vezmete do úvahy niekoľko útokov na ropné sklady na Kryme a v Krasnodarskom kraji, dostanete najbrutálnejšiu mesačnú kampaň, ktorú Ukrajina spustila proti ruskej rope od začiatku vojny. A Rusko to cíti. Aj keď to vyzerá, že bude profitovať vysokých cien ropy spôsobených blokádou v Hormuzskom prielive, Rusko nakoniec výrazne znížilo svoj export. Rusko malo podľa Financial Times od 12. marca denne zarábať navyše $150 miliónov z predaja ropy. Namiesto toho bolo Rusko v apríli nútené obmedziť svoj export, pretože prístavy, ktoré používa na zásobovanie svojich tieňových lodí, horeli a rafinérie, ktoré vyrábajú produkty smerujúce do týchto prístavov, skolabovali. Podľa RBC Ukrajina klesol export ruskej ropy o 16,8%, čo v apríli v porovnaní s marcom predstavovalo výpadok 1 800 000 tón. To bol presne cieľ Ukrajiny udrieť na Rusko najtvrdšie, tam, kde sa vyrába jeho ropa a kde opúšťa krajinu. A tým zabezpečiť, že Putin bude mať čo najmenej peňazí na poháňanie svojej vojenskej mašinérie. Dobre, poďme si na chvíľu oddychnúť. Už sme prebrali veľa útokov z apríla a ešte nás ich veľa čaká. Ale skôr než začneme vymenúvať ďalšie obete najničivejšieho mesiaca ukrajinských útokov, aký sme kedy videli, pripomíname vám, že sledujete vojenskú reláciu. Toto je len začiatok, takže ak získavate nové poznatky z nášho kanála, určite kliknite na odber. Dobre, späť k útokom. Ukrajina v apríli ani zďaleka neskončila s ruskou ropou. Okrem útokov na rafinérie a prístavy, Ukrajina zasiahla aj tankery a pri veľmi zriedkavom útoku dokonca vyradila samotné zariadenie na ťažbu ruskej ropy priamo pri zdroji. Na 10. apríla denník Kiev Independent informoval, že ukrajinská armáda zasiahla dvojicu ropných plošín v Kaspickom mori, ktoré sa nachádzajú približne 1000 km alebo 620 míľ od frontovej línie. Obe plošiny boli ľadozdorné zariadenia umiestnené na ropných poliach Yurikorčargin a Vigrifa. Tento útok predstavuje ďalší vývoj v ukrajinskej stratégii ničenia ruského ropného sektora. Likviduje exportné centrá a rafinérie, ktoré premieňajú ruskú ropu na rafinované ropné produkty, ktoré sa dajú predať za peniaze. To sú dva články reťaze vyradené.
S útokmi na Kaspickom mori Ukrajina odhalila, že sa zameria na ďalší článok reťaze. Ruská surová ropa je spaľovaná ešte predtým, než sa dostane do rafinérií. Kúsok po kúsku Ukrajina ochromuje celý ruský ropný dodávateľský reťazec. Na druhom konci tohto reťazca sú tankery, ktoré prevážajú ruskú ropu z exportných uzlov k odberateľom. Keďže už spôsobovala toľko škôd, Ukrajina si zrejme povedala, že môže vyradiť aj tanker. Ten tanker bol v Tuapse a Ukrajina v apríli dokázala, že ak niečo, tak to, že protivzdušná obrana Tuapse je taká slabá, že Ukrajina môže útočiť na tento región, ako by Mike Tyson boxoval s omámeným batoľaťom. Dňa 29. apríla sa ukázalo, že ukrajinské drony zasiahli priamo tanker Markisa, ktorý sa v tom čase nachádzal približne 210 km alebo 130 míľ juhovýchodne od Tuapse a plavil sa bez vysielania signálu z automatického identifikačného systému. To je typická taktika, ktorú používajú lode ruskej tieňovej flotily, rovnako ako plavba pod vlajkou iného štátu než Ruska. V tomto prípade sa poškodený ruský tanker plavil pod vlajkou Kamerunu, ale Ukrajina sa nedala oklamať. Bolo známe, že plavidlo je súčasťou tieňovej flotily a je sankcionované Spojeným kráľovstvom, Európskou úniou, Kanadou, Novým Zélandom a Švajčiarskom. Ukrajina sa zrejme rozhodla, že všetky tieto sankcie nestačia na to, aby zabránili lodi v plavbe a preto uvalila ďalšie kinetické sankcie, aby ju vyradila z prevádzky. Tak už sme asi skončili však. Och nie, ten nôž, o ktorom sme hovorili, že sa otáča medzi Putinovými rebrami, bol nakoniec vrazený tak hlboko, že vyšiel von z jeho zadnej časti, keď Ukrajina sprevádzala všetky tieto útoky proti ruskému ropnému priemyslu, aj údermi na lietadlá, vojnové lode a dokonca aj samotné jadro ruského vojensko-priemyselného komplexu. A jeden z týchto útokov bol taký ponižujúci ako čokoľvek, čo Rusko doteraz počas tejto vojny zažilo. V operácii 25. apríla Ukrajina zasiahla letisko Šargol v odľahlej Čeľabinskej oblasti. Cieľmi boli až 4 stíhacie lietadlá vrátane dvojice stíhačiek Su-57 so stealth technológiou, ktoré majú byť ruskou odpoveďou na americké lietadlá ako F-22 a F-35. Su-57 je to najlepšie, čo Rusko môže ponúknuť. Teraz dve z nich horia na zemi na leteckej základni, ktorá je vzdialená 1700 km alebo 1056 míľ od Ukrajiny. A opäť sa vraciame do Ruska. V pohraničnej Brianskej oblasti ukrajinské drony zaútočili na závod Strela 1. apríla. Tento závod je zodpovedný za výrobu komponentov, ktoré Rusko vkladá do svojich riadených striel. A podľa Ministerstva obrany Ukrajiny splnil 120 vládnych zmluv na zabezpečenie potrieb ruskej obranného priemyslu. Tento útok je klasickým príkladom toho, ako si Ukrajina starostlivo vyberá cieľ, ktorý spôsobí maximálne možné škody. Putinovej stratégii odpaľovania diaľkových rakiet na Ukrajinu. Len v apríli Rusko vypálilo 141 rakiet rôznych typov smerom na Ukrajinu spolu so 6663 dronmi. Rusko v apríli prekonalo svoj rekord v počte leteckých útokov za mesiac. To, že Ukrajina vyradila závody ako Strela, znamená, že Rusko má problém doplňať svoje zásoby rakiet. Pri útoku na Taganrog v Rostovskej oblasti zasiahla Ukrajina 19. apríla závod Atlant Aero. Tentoraz si slávu uchmatlo ukrajinské námorníctvo, keď vypálilo rakety Neptún na závod, ktorý je zodpovedný za celý výrobný cyklus útočných a prieskumných dronov Molnaja, ktoré ruské sily používajú na frontovej línii. Atlant Aero vyrába aj komponenty používané v dronoch Orion, ako aj súčiastky pre rakety CH-50 a riadené letecké bomby CAB-20. Rusko hlásilo požiar v skladovej časti rozľahlého závodu a tentoraz ani nemohlo použiť svoju obvyklú výhovorku o troskách dronov, pretože použitie rakiet Neptún bolo nepopierateľné. Sľubujeme, že už sme takmer na konci nášho prehľadu krutého, ale veľmi potrebného trestu, ktorý Ukrajina uštedrila Rusku v apríli. Našou poslednou zastávkou je Čiernomorská flotila. Ukrajina v apríli zaútočila na túto flotilu s veľkou razanciou a zničila ďalšie vojnové lode a plavidlá, ktoré sú súčasťou flotily, ktorá už bola donútená ustúpiť čo najďalej od Ukrajiny. Ústup nezabral. V apríli Ukrajina zničila loď projektu 775 Jamal a loď projektu 117 Nikolaj Felčenkov. Obe sú výsadkové lode s celkovou hodnotou $150 miliónov. Ukrajina zasiahla obe plavidlá dvakrát. Prvýkrát 20. apríla a potom opäť 26. apríla. Rovnako 26. apríla Ukrajina zničila Ivan Kurze, čo je rádiový prieskumný stredisko, a zasiahla aj výcvikové stredisko Čiernomorskej flotily. Fregata projektu 11356R Buravesnik bola tiež obeťou ničivých ukrajinských útokov na veľkú vzdialenosť. Zasiahnutie tejto vojenskej lode umožnilo Ukrajine zasadiť ďalší úder proti Putinovej stratégii zameranej na rakety, keďže Buravesnik môže byť vyzbrojený riadenými strelami Kalibr, ktoré Rusko pravidelne vypúšťa na Ukrajinu.
Kertskom prielive Ukrajina zničila dvojicu hliadkových člnov, ktoré strážili Kertský most, hlavné spojenie okupovaného Krymu s ruskou pevninou. Útok mohol otvoriť cestu k budúcim útokom na most, ako súčasť ukrajinskej stratégie na oslobodenie Krymu. A nakoniec, 22. apríla Ukrajina poškodila veliteľskú väžu pohraničnej hliadkovej lode FSB v oblasti Sevastopoľa na Kryme. Fuj. Na začiatku sme vám povedali, že pôjdeme od Uralu až po Krym a Ukrajina nesklamala. Ukrajina nikdy predtým nedosiahla takú úroveň ničenia na veľkú vzdialenosť, ako sme videli v apríli. Videli sme rafinérie a exportné centrá ropy zničené až po základy, čo malo obrovský vplyv na ruský export ropy. Stovky miliónov dolárov vojenskej techniky vyleteli do vzduchu, pričom veľkú časť z toho Rusko nebude schopné nahradiť. Lode, na ktoré Ukrajina zaútočila, budú mimo prevádzky na dlhý čas, keďže ruský lodársky priemysel sa kvôli sankciám rozpadáva. Videli sme zničené raketové továrne, útoky na tankery tieňovej flotily a dokonca aj rozšírenie ukrajinskej stratégie zameranej na ropu na novú časť dodávateľského reťazca, keďže Kaspické more sa stalo cieľom. Ukrajinské diaľkové drony lietajú ďalej ako kedykoľvek predtým a skutočnosť, že sú také úspešné, nám hovorí, že ruská protivzdušná obrana je napnutejšia ako šortky na hrošici. Teraz by bolo logické si myslieť, že keď Ukrajina investuje toľko svojej energie do diaľkových útokov, znamenalo by to, že inde spomalí? Možno si ruské ciele v strednom dosahu v apríli trochu vydýchli, alebo menej Putinových poskokov bolo zničených ukrajinskými FPV dronmi na fronte. Ani náhodou. Ak vôbec Ukrajina v oboch týchto oblastiach ešte pritvrdila. Pokiaľ ide o útoky stredného dosahu, minister obrany Ukrajiny Michailo Fedorov uviedol, že Ukrajina zdvojnásobila počet útokov, ktoré uskutočnila v rozmedzi 20 až 150 km, teda 12,4 až 93,2 míle. Počet útokov v tomto rozmedzi v apríli bol dvojnásobný oproti marcu a štvornásobný v porovnaní s tým, čo Ukrajina podnikla proti ruskému zázemiu vo februári. To, čo Ukrajina robí týmito typmi útokov, je narušenie podporných systémov, ktoré pomáhajú Rusku udržiavať jeho útoky na fronte. Riadiace centrá sú vyradené, logistické a zásobovacie reťazce sú zničené, rovnako ako zhromaždiská vojakov a skladovacie zariadenia. Každý úspešný útok v tomto pásme oslabuje ruskú silu na fronte. A keď Ukrajina útočí na protivzdušnú obranu v okupovaných regiónoch, zároveň tým otvára vzdušné koridory, ktoré môže využiť na ďalšie letecké útoky, či už v blízkom okolí alebo hlbšie na území Ruska. A keď už hovoríme o ruských frontových vojakoch, mali veľmi zlý mesiac. Podľa ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského utrpelo Rusko v apríli obrovské straty, až 35 000 strát, a to aj napriek tomu, že Ukrajina zdvojnásobila počet útokov na stredné vzdialenosti a zasiahla samotné Rusko tvrdšie ako kedykoľvek predtým. To je približne rovnaký počet Rusov zabitých alebo zranených v marci a znamená to, že ukrajinský prístup funguje. Čím tvrdšie zasiahne Rusko v tyle, tým slabšími sa stávajú Putinovi vojaci. Nezdá sa, že by Ukrajina prekonala počet strát, ktoré spôsobila Rusku v marci, čo bolo rekordných 35 351. Ale je to blízko a v apríli dosiahla rovnaký rekord ako v decembri, keď spôsobila 35 000 strát. Ukrajina tiež uvádza, že apríl je 5. po sebe idúcim mesiacom, kedy Rusko stratilo na boisku viac vojakov, než dokázalo naverbovať do Putinovej armády. Samotné ukrajinské útoky dronmi stali Rusko medzi decembrom a aprílom 156 735 vojakov, uvádza médium United 24. Rusko počas toho istého obdobia naverbovalo 148 400 vojakov a ruské straty budú ešte vyššie. Práve spomenuté straty sú tie, ktoré Ukrajina dokáže overiť zo záberov z dronov, ktoré tieto straty spôsobujú. Ak pripočítame delostrelecké údery a útoky, ktoré nie sú zaznamenané, ruské straty za 5 mesiacov pravdepodobne presahujú 160 000. Nech sa Putin pozrie kamkoľvek, úľava neprichádza. Ukrajina nielenže stupňuje svoju kampaň na veľké vzdialenosti, zvyšuje úsilie vo všetkých oblastiach a Rusko na to jednoducho nemá odpoveď. Pre Rusko je teraz koniec. Apríl bol najkrutejším a najničivejším mesiacom strát a deštrukcie, ktoré Ukrajina spôsobila Putinovmu vojnovému stroju. Ale keď sa trasie v skrytom bunkri niekde ďaleko od Kremľa, Putin bude vedieť jednu nevyhnutnú skutočnosť. Odtiaľto to bude pre Rusko už len horšie. Ak chcete získať podrobnejší prehľad o tom, čo Ukrajina robí v oblasti útočných dronov so stredným doletom, máme pre vás všetko pripravené. Naše video podrobne skúma brutálnu novú stratégiu Ukrajiny. Pokrýva, na čo Ukrajina útočí a ako by konkrétny útok zo 16. apríla mohol byť zlomovým bodom pre vojnu, ktorá vstupuje do novej fázy. Pozrite si toto video, aby ste sa dozvedeli viac a nezabudnite sa prihlásiť na odber kanála do Military Show, aby ste videli všetky naše najnovšie videá o úspechoch Ukrajiny proti Rusku. A ako vždy, ďakujeme za sledovanie.